Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, aj 24. mája roku 2023 je streda. Tak si zase šupneme nejaké to dopoludne na Infovojne, aby sme boli informovaní. Začneme agentúrkami. Dnes pokračuje schôdza Národnej rady. Hlasuje sa okolo 11. Od 10. druhýkrát zasada Ódorova vláda. Slovensko môže zaviesť kontroly na hraniciach. Dôvodom je aj Globsec. Bratislava oznámi zmeny cien cestovného. Putin sa v Moskve stretne s Lukašenkom. A Bezpečnostná rada OSN rokuje o Blízkom východe. Tak poďme na domáci piesočok. Minister vnútra Ivan Šimko diskutoval s bývalým premiérom Mikulášom Dzurindom. Zhovárali sa o bezpečnosti štátu, vraj informovala hovorkyňa rezortu vnútra Zuzana Eliášová. No, ani to dlho netrvalo od okamihu, ako Zuzanka úradnícku vládu vymenovala. Len sa potvrdzuje, kto vyberal do úradníckej vlády mená. Však sú to všetko ľudia blízky bývalému SDK-u, nie? Zakonšpirujme si. Nebol to teda práve Ivan Mikloš, poradca Zuzanky, ktorý mal hlavné slovo pri výbere? Len tak mimochodom, akú váhu má slovo politickej mŕtvoly menom Dzurinda, že ho prijal minister vnútra? Len taká otázka do vetra. Boris Kolár vyhlásil, že predčasné voľby vyhlási zrejme v piatok 9. júna. Dovtedy chce nechať politickým stranám ešte čas, aby mohli rokovať o prípadnom spájaní sa. No, malé strany zatiaľ nechcú odstúpiť z volieb, okrem volebného výsledku hrajú aj o šancu na štátny príspevok za voľby. Viac prepadnutých hlasov pod 5% hranicou však vyhovuje veľkým stranám, ktoré do parlamentu bezpečne prejdú. Na konferenciu Globsec dobrú správu mám. Také veľké mená k nám prídu, ale že uvedomte si, všetko to zaplatíte vy. Celý ten bašhável. Tianko, Tievička, všetci. Na konferenciu Globsec Bratislava Fórum prídu prezidenti Macron aj Vučič. Hlavnou témou bude ruská invázia na Ukrajinu. Medzi 1300 hostiami zo 63 krajín bude aj ukrajinská delegácia. Podujatie sa začne 29. mája, trvať bude 3 dni. Na konferencii vystúpi vyše 160 rečníkov, informoval prezident Globseku Robert Vass. Privítame 10 premiérov a prezidentov, 20 ministrov zahraničných vecí, obrany aj digitalizácie, lídrov medzinárodných inštitúcií a ďalších významných hostí. A napapajú a posedia si za naše love. Slovenskí poľnohospodári protestovali v Bruseli, žiadajú obnoviť clá na tovar z Ukrajiny. Podľa poľnohospodárskej komory sú teraz zásoby obilnín približne na 150% úrovne typickej pre toto obdobie. Starobné dôchodky sa budú mimoriadne valorizovať od 1. júla a nie až od januára. Zvýšia sa o takmer 11%. Rodičovský príspevok sa zvýši už od augusta. Rodičovský dôchodok bude dostávať aj ten dôchodca, ktorý má dieťa, policajta či vojaka. Za zmeny v zákone hlasovalo 114 poslancov zo 126. Nová úradnícka vláda zvažuje šeky na potraviny pre príjmovo najslabších, hovorí v rozhovore pre denník N nový minister pôdohospodárstva Jozef Bíreš. Chce sa zamerať aj na tých producentov a predajcov potravín, ktorí ich zdražujú až príliš. Najviac je vraj prekvapený z cenotvorby pekárov. Ja by ma len zaujímalo, akú normu budeme mať na tých príjmovo najslabších. Kde bude tá hranica? To by ma naozaj zaujímalo. Nemocnica v Malackách od júna zrejme nebude poskytovať ústavnú pohotovostnú službu na urgentnom príjme prvého typu. Mestu to listom oznámilo vedenie nemocnice. Ministerstvo zdravotníctva tvrdí, že obyvatelia Malaciek a okolia nezostanú bez urgentnej starostlivosti a v prípade potreby si môžu privolať záchranku alebo sa obrátiť na urgentné príjmy v Univerzitnej nemocnici Bratislava. Reaguje tak na koniec urgentu v Malackách. Nemocnica v Malackách to odôvodňuje nedostatkom kvalifikovaných zdravotníkov. Ale veď Heger povedal, že je hrdý, akú máme zdravotníckú reformu a že za posledných 17 rokov sme nemali lepšiu. A zrazu, pozrite, Malacká urgent končí. Poďme aj na predvolebné tanečky. Alois Hlina kandiduje teda zo 150. miesta na kandidátke SAS. Pri kultúrno-etických otázkach môže mať zelenú kartu, povedali mu. S registrovanými partnerstvami by problém nemal. V tomto nie som karpatský, ale západoeurópsky konzervatívec a tí bežne hlasujú za. Chcem to však vidieť, povedal Lina v rozhovore. Aha, takže konzervatívec na západ od nás je iný ako ten slovenský. Nuž, to je Alois Hlina. Toto je ale naozaj aj na mňa veľa. Ale na druhej strane, dobre, Hlina pokazí a rozbije všetko, čo sa chytí. SAS je teda v dobrých rukách.
Poďme do zahraničia. Česká ministerka obrany podpísala v Pentagone zmluvu o obrannej spolupráci so Spojenými štátmi americkými. Stredná Európa bola v minulosti ovplyvnená expanziou nedemokratických mocností. Nemohli sme slobodne rozhodovať o svojom osude, vyhlásila Jana Černochová pri tejto príležitosti. Janka. Aj, drogy sú svinia. A teraz môžeš slobodne rozhodovať o svojej krajine. Hej, tak keď si to myslíš, myslíš si to aj naďalej. Nemecký minister obrany Boris Pistorius kritizoval Maďarsko za blokovanie ďalšej vojenskej pomoci Ukrajine. Na zasadaní ministrov obrany Európskej únie v Bruseli povedal, že je trochu sklamaný a podráždený správaním sa našich maďarských priateľov. Maďarsku sa zase nepáči, že Ukrajina začiatkom mája zaradila najväčšiu maďarskú banku OTP na zoznam podporovateľov ruskej invázie. Ešte v Maďarsku ostaneme. Maďarsko tvrdí, že cudzincov odsúdených za pašeráctvo ľudí prepúšťa v dôsledku politiky Európskej únie. Štátny tajomník ministerstva vnútra Retvári povedal, že k tomu museli pristúpiť, pretože Európska únia neprispieva na ochranu hraníc a zároveň Budapešť trestá za preplnené väznice. Na základe nariadenia premiéra Viktora Orbána musia prepustení pašeráci Maďarsko opustiť počas 72 hodín, inak im hrozí, že znova skončia vo väzení za pašovanie ľudí hrozí v Maďarsku až 20 rokov väzenia. Prepúšťanie pobúrilo Rakúsko, ktoré v reakcii sprísnilo kontroly na spoločnej hranici. Ešte ostaneme v Maďarsku. Maďarsko podľa Viktora Orbána schváli vstup do Švédska do Severoatlantickej aliancie až po zlepšení vzťahov. Politické vzťahy medzi Maďarskom a Švédskom sú úplne zlé. Nechcem zaťahovať spory do Severoatlantickej aliancie, vyhlásil. Vláda v Budapešti to vysvetľuje tým, že ju Švédsko kritizuje za porušovanie princípov demokracie a právneho štátu. Poďme za veľkú mláku. Proces s Donaldom Trumpom v kauze Stormy Daniels sa začne 25. marca 2024. Prípad sa tak týka platieb pre jeho údajné milenky pred prezidentskými voľbami v roku 2016. Budúci rok sú v Spojených štátoch ďalšie voľby, v ktorých chce Trump opäť kandidovať. No a niekto sa mu aj postaví v rámci republikánskej strany. Ron DeSantis v stredu počas debaty s Elonom Muskom oznámi, že sa bude ochádzať o prezidentskú nomináciu republikánskej strany. Zistila to agentúra Reuters. 44-ročný floridský guvernér bude zrejme najväčším rivalom Donalda Trumpa. Poďme na Ukrajinu. Šéf ukrajinskej vojenskej rozviedky povedal, že Kyjev už má minimálne potrebné množstvo zbraní na spustenie protiofenzívy. Mnoho civilistov je stále pod ruskou okupáciou a už nemôžeme strácať čas. Môžem povedať len toľko, že sa to čoskoro začne, vyhlásil Kirilo Budanov. Na úspešnú operáciu bude podľa neho potrebná značná zásoba zbraní a streliva. Zdôraznil tiež, že Ukrajina potrebuje stíhačky. No a Poľsko je pripravené vycvičiť ukrajinských pilotov na F-16, ale výcvik sa vraj ešte nezačal, reagoval minister obrany Blaščák na slova Josepha Borrella. Holandsko zasa odkázalo, že chce spolu s Dánskom, Belgickom či Britániou najskôr vycvičiť pilotov a až potom môže priznárať samotné dodanie strojov. Šéf diplomacie Borrell predtým vyhlásil, že niektoré krajiny už začali výcvik ukrajinských pilotov a menoval aj Poľsko. Hlavnou otázkou vo vojne na Ukrajine podľa Viktora Orbána nie je, kto na koho zaútočil, ale čo sa stane na druhý deň ráno, keď podľa neho zomrú ďalší ľudia. Keď sa pozriete na čísla, na prostredie a na skutočnosť, že Severoatlantická aliancia tam odmieta vyslať vojakov, je jasné, že pre úbohých Ukrajincov nie je víťazstva na bojisku, povedal. No a Rusko plánuje pokračovať v invázii na Ukrajinu. Nechce zmrazenie konfliktu, a to vyhlásil Putinov hovorca. Podľa Peskova predpoklady na mierové riešenie tu zatiaľ nie sú. Ekonomické oddelenie, takto sa to robí. Francúzsko oznámilo, že dokončilo úplné znárodnenie elektrárenského gigantu EDF. To umožní, aby sa výstavba 6 nových jadrových elektrární uskutočnila za najlepších možných okolností, povedal minister hospodárstva. Môžeme získať späť kontrolu nad našou výrobou elektriky, vyhlásil minister. EDF bola čiastočne sprivatizovaná v roku 2004. Zdravotnícke oddelenie nemám teraz, ale mám dúhovú zónu, takzvanú. Rumunsko porušuje ľudské práva, keď nemá žiadny právny inštitút pre spolužitie párov rovnakého pohlavia, uviedol Európsky súd pre ľudské práva. Sudcovia poukázali aj na to, že uzákonenie registrovaného partnerstva či inej formy spolužitia párov toho istého pohlavia nijako nepoškodzuje práva heterosexuálnych párov uzatvárať manželstvo. Nuž, ale milý Brusel, sú krajiny, kde to kultúrne nastavenie je troška iné ako tam u vás. Ale to si vy nechcete uvedomiť. Zelená zóna. Francúzsko zaviedlo zákaz niektorých vnútroštátnych letov prijatých v klimatickom zákone. Týka sa to leteckých liniek medzi destináciami, ktoré majú železničné spojenie s dĺžkou cesty pod 2,5 hodiny. Opatrenie schválené predvlani v zákone na ochranu klímy vychádza z konzultácie s obyvateľmi. Minister dopravy
uviedol, že opatrenie je svetovou premiérou. Zavedenie nariadenia znamená okamžitý zákaz letov medzi Nantes, Bordeaux a Lyonom a parížskym letiskom Orly. No a na záver zaujímavosti dáme si okienko denníka N. Pamätáte si to meno, že Emilko Hodal, hej? Vtedy 17-ročný Emil Hodal napísal status, v ktorom si chcel vystreliť z radikálov. Denník ale nenapíše, že v tom statuse písal, že má zoznam všetkých ľudí na opačnej strane a že ich všetkých postriela. To zabudli napísať denníku N. Vraj sa za to ospravedlnil, no aj po rokoch ho napádajú ľudia ako Ľuboš Blaha či Štefan Harabín. Desí ma, že niektorí ľudia nemajú zábrany, čo sa môže a nemôže použiť v politickom boji, povedal Emilko Hodal. Viete si predstaviť, že ja v tejto chvíli by som vyhlásil, že som si zostavil zoznam liberálov a zoznam politikov a idem ich všetkých postrieľať, že to mám v pláne. Čo by sa stalo? Do hodiny mám vyvalené dvere. V tomto prípade to bol len taký nevinný nápad 17-ročného chlapca, ktorý si chcel z niekoho vystreliť. Dobre, možno budeme používať aj naďalej. Bol som v takom citovom rozpoložení však. Predpoveď počasia. No, včera aj búrky na Slovensku celkom slušne sa prehnali našim územím. Mnohé miesta boli zatopené. Na dnes sú výstrahy pred búrkami, ale len pre stred a východ Slovenska. V týchto chvíľach prší na východe v Kamenici nad Cirochou a v Prešove, ale aj v Liesku dážď. Inak pod mrakom stred aj západ Slovenska, stred a východ Slovenska na západe, kde tu slnko. Hmla na chopku, tam 5 stupňová teploty. Na východe 17,5 v Tisínci, 17 v Trebišove a v Košiciach a 16 v Prešove, v Kamenici nad Cirochou a v Bardejove, 15 v Poprade, 13 stupňov Celzia Telgár, takmer 17 v Rožňave, 19 v Lučenci, Liesek má 13 stupňov, 14,5 Žilina, 15,5 Martin, 18 stupňov Celzia na Sliači, 17 stupňov v Žiari nad Hronom, 18, takmer 19 v Prievidzi, 20 stupňov v Dudince, 19 v Urbanovo, 18 Nitra, 16 Piešťany, 15 Trenčín a 15 stupňov Celzia aj v Senici, ako aj v Kuchyni. No a Gabčíkov a Bratislava zhodne 16,5 stupňa. Predpoveď na dnes nám hovorí, že bude veľká oblačnosť a na väčšine územia dážď, prehánky, ojedinele, búrky aj intenzívne. Na západe zmenšená oblačnosť a zrážky len ojedinele. Na východe a v Banskobystrickom kraji ojedinele dusno. Najvyššia denná teplota 20 až 25 v Žilinskom kraji a na Spiši okolo 18 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 m okolo 11. Fúkať bude severozápadný až severný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu. V Banskobystrickom kraji a spočiatku aj na východe slabý prevedlivý vietor. Pri búrkach vietor prechodne samozrejme zosilnie. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj s akčnou peťkou, ktorú si teraz opakujeme. Včera som vám predstavil ďalších 5 zvukov, ktoré súťažia o vašu priazeň. No a vy v tejto našej milej hitparáde môžete aj byť odmenení. Stačí napísať mail a hlasovať v hitparáde ap@infovojna.bz. Do predmetu poprosím číslo zvuku a do správy telefónne číslo, krstné meno, poprípade adresu, ak ste veľký optimisti, že to budete práve vy, ktorí budete vyžrebovaní. No a ten, ktorý bude vyžrebovaný, si môže vybrať. Takže do toho mailu napíšete možnosť A, B, C a D. Máme 4 možnosti, 4 formy odmenenia. Možnosť A je trojmesačný prístup k telke, možnosť B tričko od rádia Infovojna, možnosť C vankúšik s logom Infovojny a možnosť D úterák. Taký veľký, krásny, samozrejme, s logom Infovojny. No, nachystajte si pršteky, púšťam tie zvuky. Zvuk číslo 1. Vraciame sa späť do doby covidovej. No a Veronika Remišová mnohými svojimi výrokmi pobavila, teda najmä o covide. Tú chorobu momentálne nepozná nikto poriadne. Nie je to niečo, s čím ľudstvo sa s tým v podstate do dnešného dňa nestretlo. Nie, doteraz sme nemali žiadne choroby vo svete, to len teraz sme mali. Zvuk číslo 2. Pripomeňme si, čo povedal pán Duleba na Margo VHO v máji roku 2020. Každý, kto išiel okolo covidu a náhodou zomrel, keď aj ho zrazil autobus, tak bol zapísaný ako obeť covidu. Toto bolo verejne povedané. Svetová zdravotnícka organizácia hovorí a žiada, aby tie členské krajiny zaratávali všetkých, ktorí v čase teda úmrtia mali ten vírus, do počtu tých zomrelých. Zvuk číslo 3. Boris Kollár a jeho geopolitický pohľad na svet. Takže my hovoríme áno, zbrane na Ukrajinu, áno, humanitárna pomoc, áno. NATO, Európska únia, podpora Ukrajiny, vybavené.
a jasne pomenované, Rusko je agresor. Vybavené. Odstrihnúť sa od zdrojov, energetických zdrojov z Ruska. Vybavené. Zvuk číslo 4. Nie je to Igor Matovič, ale je to niekto, kto chodí na jeho stretnutia. A keď mal možnosť sa vyjadriť, pozdravujem pani Skisúc, tak sme si vypočuli aj toto. A ešte vám poviem, pán Matovič, na ktorom mieste si je slovenský občan. Na prvom mieste je Ukrajina, na druhom mieste sú Židia, na treťom mieste sú Cigani, na štvrtom mieste sú migranti, na piatom mieste je LGBT, ak by ste nerozumeli, buzeranti, a na šiestom mieste je slovenský občan. Viete si to predstaviť, čo ste porobili s týmito ľuďmi? A vy to chcete dať dokopy. Ja na vašom mieste by som sa strčela do diery, ani by som nos nevyťahla. Zvuk číslo 5. To je jeden z najväčších asi dôkazov, ako je Heger odtrhnutý od reality. Heger je už stratený, to už je politická mŕtvola. Jediný, kto to nepochopil, je on a Naď. Hej? No ale je dôležité, aby ste uvažovali, komu dáte ten svoj hlas, lebo sa môže potom stať, keď volíte zo srandy, že takýto kretén sa vám dostane do premiérskeho kresla a rozhoduje o tvojom živote. On samozrejme to, čo tu vyvádzali za posledné 3 roky, on to vidí v pozitívnom svetle. Oni v podstate nič zle nerobili. A on sa hodnotí dokonca na 5 hviezdičiek, alebo ak chcete 10 z 10. Tak keby som mal zobrať výsledky a to, čo sme urobili ako reformy a podobne a prihľadnúť na fakt, že sme boli najreformnejšia vláda za posledných 17 rokov, tak ak 10 je najviac, tak prirodzene 10. Zvuk číslo 1, Remišová, 2, Maduleba, 3, Kolár, 4, pani z Kysúc, no a 5, Heger, mailová adresa ap@infovojna.bz. Dobré ráno do štúdia 54 zo štúdia Juch. Dobré ráno tebe, poslucháčom aj divákom. Počúvaj, pozerám toto tieto. Inak tá pesnička na začiatku. Čo to malo znamenať? Ja, čo myslíš, koľko by stálo, aby Zuzá zaspievala do tvojho mikrofónu? No, ona spieva do iného mikrofónu. Čo jej platia za to, netuším. Čo jej povedia? Pozri sa, čo jej povedia, to urobí. Ona sama povedala, že v zahranično-politickej veci sa nevyzná, preto má 170 poradcov, či koľko. Veď si to videl, ako Dzurinda nacupítal Gonemu k ministrovi vnútra, k Šimkovi, Dzurinda, no a bavili sa o bezpečnosti. Jasné. Á, zžerem seno. Ako vyzerajú mená v tej vláde? Všetko sú to ľudia blízki SDKU. Kto ich vyberal? Že by Ivan Mikloš, jeden z poradcov prezidentky Čaputovej? Však ona sama nevie nič. To je jak mašinka. Hodíš do nej mincičku a ona urobí podľa toho, ako chceš, aby robila. Poviem ti, že väčšina prostitútok má nejakú červenú čeru, čo sú veci, ktoré neurobia. A tak možno nie je pani prezidentka prostitútka, preto urobí všetko za peniaze. A pre tých, ktorí ju pasujú. Jedine, že by to robila dobrovoľne z presvedčenia, a to je, neviem, či nie ešte horšie. Pochybujem, lebo IQ nepustí, takže ťažko. Hej. No a Emilko ho dal, počul si, on je vlastne obeť. No, chúďatko, lebo Blaha a Harabín mu nakladajú za to. Chúďatko naše, polutujme ho. Minúta ticha za Emilka ho dal. To bolo vtedy v poriadku. Ostatným vyvalovali dvere. A však Slovensko, dvojaký kilometer, nikomu to nevadí. Pozerám sa na tieto, túto strany, čo sa akože idú spájať alebo nespájať. Plankton. Počúvajte, ako tieto voľby budú dosť také podstatné, podľa môjho názoru. Vždy boli nejaké toto, ale podľa môjho názoru teraz, a ja neviem, ako to bude, lebo keď som si raz niečo myslel, tak mi Slováci ukázali, že som debil. Takže budem už ticho, ale podľa mojho názoru, tie voľby nastávajúce budú o tom, kam Slovensko bude smerovať. Bude smerovať, presne tak. To je celé. Sme na rozcestí a teraz je otázka, že kam pôjdeme. Hej. A ak budeme o tom rozhodovať emotívne, ako doteraz, hej, no tak to aj tak dopadne. Hej. Proste treba chladnokrvný kalkul, možno chladnokrvný, a ja vám to hovorím stále, a možno chladnokrvným kalkulom dojdete na to, že slniečkárstvo je to najlepšie. Aj žiť v nejakej
a v nejakej tyranii je super. Hej? Nemať slobody je super. Možno chladnokrvne k tomu dojdete a budete voliť tých ľudí. Ja s tým akože nemám problém. Hej? No nemám. Verte mi, že nemám. Ale treba voliť tak, aby to bolo pre teba vyhovujúce. Ak ti vyhovuje, že ti budú zatvárať médiá, hubu ti zavrú, vyvalia ti dvere, na deti budú mieriť samopálmi, lebo ty si niečo ožraté napísal na Facebookoch. Hej. Tak chceš žiť v takom svete, veď ako v poriadku. Hej. Len si to musíš rozmyslieť. No pozrime sa na to spájanie tých strán. Takže demokrati sa zatiaľ nedohodli. Demokrati myslíme hlúpeho, tupého Hegera, nedemokratického. Hej? Edokrati. Aby ste videli, hej? Najväčší demokrat na planéte. On, hej? A Kim Ir-sen. Oni dvaja. Sa zatiaľ nehodli s nikým, okrem nejakej strany Šanca. To neviem, čo je. Ježiš, to zakladala Eva Babicová, keď odišla z Rádia Express. Odišla, najprv išla do SDKU, tam zistila, aká je situácia a potom odtiaľ rýchlo zdrhla a založila Šancu, ak sa dobre pamätám. Ak nie, opravte ma ráno zavínač infovina.bz. Most Heat sa zatiaľ spojil len s modrými. Modrý, rozumejte, Dzurinda a táto nacistická cháska. Maďarské fórum, to je Žolt Čimon. To neviem, čo je. Bol u mňa v relácii. Uzavrelo dohodu so štyrmi stranami. Títo Matelkovci rokujú s Kresťanskou úniou a stranou Nova. Koho je tá strana Nova? Lipšic, ale hej, ale no. Ale nie. Kdeže? Ale aj so žaluďmi rokuje Matelko. No, Aliancia, tento Christian Foro, prišli kvôli nášmu hosťovi z toho týždňa o platformu Most. Hej. Pred týždňom tu bol, hej. Hej. A Lucia? Jablko. Lucia Postrach ulice, tak tá s demokratmi. Hej. Takže to bude možno Jablko, Demokratia, Šanca, kto vie. Ešeneš. Počkaj, navrhujem nás zo strany. Šanca pre demokratické Jablko. Tak. Alebo pre jablčnú demokraciu. Ešeneš bude mať na kandidátke zástupcov z troch strán. Však Danko ich vyťahuje jak zajacov z klobúka. A Jamkáč, hej, náš Peťko z Králikoch, pohltil stranu Dobrá voľba a do volieb teda ide samostatne. Tak oni sa sfúzovali. Hej. Áno, a v predsedníctve bude taký, teda aj pán Drucker. Pamätáte si ho všetci. Druky muky. A keď by ste chceli vedieť, kadiaľ bude smerovať potom Hlas, keď v predsedníctve bude aj Druky boy, made in USA. Pozdravujem Pepe, ďakujem za video, tak si ho vypočujme. Hlasovali by ste v parlamente za uznesenie, že Rusko je teroristický štát? Asi áno. Radi, ale ja tomu nerozumiem. 50%, viac ako 50% ľudí tu fandí Rusku vo vojne z Ukrajina sa bráni, ak sa krajina bráni, pýta si pomoc. A je normálne od jej najbližších, dokonca susedov, že jej pomáhajú. Aj vrátanie zbraní. Absolútne bezproblémové. A úplne legitímne. Považujem aj Spojené štáty, aj Veľkú Britániu, našich spojencov v rámci NATO, tam, kam my patríme, ktorí aj spoločne budujú ten obranný a ochranný štít pre Slovensko. Vy o tom, Iver McTine, myslíte? Na základe informácií, ktoré mám a konzultoval som, nie sú tam žiadne dôkazy o tom, že by Iver McTine pomáhal. A bolo to, by som povedal, považujem to, takéto trieštenie a vytváranie, by som povedal, nedôkazných informácií ponúkanie za veľmi nebezpečné. Lebo sa tým narúšala, ale zasa treba si narúšala sa dôvera v nejaký systém a autority štátu, či už to bol ŠUKL, alebo to bol Úrad verejného zdravotníctva, ale treba si... Len aby ste vedeli. A nehovorte mi potom, že som vás nevaroval. Tí, ktorí pred tromi rokmi ste si škrabali takto po hlave, že o čom ten Lichtner rozpráva, prečo to hovorí? 3 roky vám hovorím, že Pellegrini a tá jeho cháska sú oveľa nebezpečnejší pre Slovensko, než bol Matovič. Hej. Tu máte jeden z dôkazov. Hej.
A keď si ho tam zvolíte, tak to budete mať každý boží deň na stole. A potom, ja som si myslel, a ja som nevedel, a veď on bol taký, a veď ani to, a ja neviem, a ja som to nesledoval, a ja nemám čas, ja chodím do práce, ja otročím jak debil za 800 vák, mňa nezaujíma, v čom budú moje deti vyrastať. Mne to je jedno, pozriem si niečo radšej na Markíze, na Jojke, trošku sa vypnem, nebudem venovať 10 minút predsa niečomu, čo ovplyvňuje môj život a život mojich detí alebo mojich rodičov. Ja nemám čas, ja som pracujúci otrok, ktorý má hypotéku. Hej? Toto je voľba ľudí. No, takýmto spôsobom fungujete, lebo takto chcete fungovať. Vyhovárate sa, každý má hypotéku, každý má niečo. Hej? Len si pripomeňme Pelého a jeho postoj k opatreniam počas pandémie. Len aby ste vedeli. Aby ste nevraveli potom, že ja som nevidel. Ak je raz predpísané do predajne rúško alebo respirátor, tak ho prosím nosme. Nenosíme ho tam kvôli vláde, ale nosíme ho tam z úcty k tým, ktorí tam pracujú, ktorí tam predávajú, ktorí tam sedia za pokladňami. Nosíme ho z úcty k tým, ktorí tam nakupujú a majú strach o svoje zdravie a je našou povinnosťou robiť všetko preto, aby sme nepredstavovali žiadne riziko nákazy. Preto chcem požiadať ľudí, aby nevytvárali na vládu tlak, domnievajúc sa, že keď budú ignorovať opatrenia pandemické, že tým vláde uškodia. Tým uškodia pravdepodobne viacej sebe a svojmu okoliu ako vláde. S vládou to ani nepohne, však vláda to má úplne, vidíte, kde tí úplne žijú v inom svete. Musíme si počkať, ako sa to všetko vyvinie, ale naozaj len pokoj a rozvaha pomôže teraz prekonať nám tieto veci, hoci môžeme o vláde myslieť, čo chceme. Ja by som ich tiež najradšej vyhnal zajtra z úradu vlády. Ale nebudem to robiť tým, že si teraz odmietnem dať do obchodu rúško. Ja keď sa vrátiam zo zahraničia, tak ak som nezaočkovaný, tak idem na 5 dní do karantény, zaregistrujem sa do e-hranice a idem si na 5. deň urobiť PCR test. Lebo jednoducho rešpektujem nariadenia, ktoré, hoci môžem o nich myslieť, čo chcem, ale jednoducho raz platia, tak je našou povinnosťou ich dodržiavať. A preto nie je správne, ak ľudia budú chcieť prejaviť odpor vláde tým, že nebudú dodržiavať protipandemické opatrenia. Tým, že raz nepoškodia vláde, môžu poškodiť sebe, môžu poškodiť svojim blízkym, svojmu okoliu. Teraz je buď klame, alebo je to pán Boh. Aj. Lebo nikomu sa nepodarilo do tej e-hranice nejakým spôsobom zaregistrovať, aby to fungovalo. A jemu sa to podarilo? A keď vláda alebo Mikas bláznivý ti nariadi, že máš skočiť z okna, tak ty skočíš, lebo musíme počúvať. A nech si o vláde myslíme, čo chceme. Počúvať, na takýchto ľudí, ako je on, mám také detvianske slovo, že líder. Aj, toto je líder, ktorému psychopat a bielý kôň, ktorý vyzerá ako prasa, to je také, ja viem, že to je nepochopiteľné, ale to je jedno. Bielý kôň a jeden psychicky nevyrovnaný človek, niečo povedal, poslucha. A toto chcete, aby bol čo? Predseda vlády? Nejaký líder Slovenska? Toto? Hej. A keď mu z americkej ambasády zodvinú telefón a povedia, no vieš, ale treba vypnúť tieto weby, treba toto robiť, treba na Ukrajinu poslať ešte, čo si tam neposlal? O, ľudí sme ešte, pošli tam ľudí, tak to urobi. Toto je podľa vás niekto, kto má viesť štát, lebo je nekonfliktný a polička Slovákov sú priposratí, zbabelí ľudia, ktorí ani nechcú vidieť nejaký konflikt, nie že by sa ho zúčastnili, aj keby mali brániť životy svojich najbližších. Nie! On to ani vidieť nechce, že niekto sa za neho postaví. A jo, to je škaredo rozprávať, jo, to nechcem. Ja sa idem posrať, lebo ste zbabeli. O tom to je celé. A chcete takéhoto zbabelca? Takéhoto poslušného zbabelca, ktorý urobí čokoľvek, čo mu nariadia zvonku? Tohto chcete? A popri tom, verte mi, že má v rukáve ešte ďalšie svoje kraviny, ktoré chce pretlačiť, ale to, o ktorých dneska nerozpráva. Ideme hrať aj Drenko, lebo hodiniek na kostole. Poďme, ja len pripomeniem, ako schváloval, a dokonca, nie že schváloval, ale keď sa pred rokom vypli weby, tak na tomto poli ešte máme veľa práce a toto je málo. Ešte viac by sme mali. Nezabudnite. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, pozdravujem ťa, kolega. Dobré ráno, práve tu pozerám článok. Ak chceš študovať češtinu, tak sa ju naučíš. Ak chceš študovať češtinu, tak sa ju naučíš na vysokej škole, ktorá je v Sládkovičove. Študovať češtinu. Ale
nakoniec sa to budeš aj tak učiť v robotníckej ubytovni v Bratislavskom Lambači a budeš sa učiť slovenčinu, nie češtinu. Zase Plavčan, to nie je tam. Plavčan, on, preverovali to policajti, vieš, 100 študentov z Ruska, Bieloruska zaplatil minulý rok po 5000 eur za možnosť študovať slovenčinu v vysokej škole v Sládkovičove. A priestory súkromnej školy, ktorej rektorom je bývalý minister školstva Peter Plavčan. Pamätáte sa, koľko? 600 miliónov? Hej, hej, eurofondy, či čo to bolo? Hej. Áno. To je oný Dankov kôň to bol. Hej. Dankov hatá titla. O Ilči. Hej. A vieš čo, pozri sa na neho, rozumieš, a dal by si mu 5 korún a popri tom to je taký zákerák, že to je nenormálne. No ale teda priestory súkromnej školy však nenavštívili ani raz, hej, miesto toho mnohým z nich. Cudzinecká polícia zrušila povolenie na pobyt pre pochybné kurzy. Vyučovanie neprebieha v Sládkovičove, hej, kde sídli táto vysoká škola Danubius. Miesto toho učia mladých cudzincov priestorov robotníckej ubytovne v Bratislavskom Lamači. Firma, ktorá im študné pobyty sprostredkovala, je preto aktuálne pod drobnohľadom polície. Jedným z dôvodov je, že mala cudzinecké autorite predložiť pochybné doklady. Na tých je aj podpis bývalého ministra školstva Plavčana. Ty si pamätáš, a Danko sa vie takto sa ti vie s takými dobrými ľuďmi obklopiť, že to je snad nenor. Ja nechápem, kde on bere na to ten talent. Ja si pamätám, ako Plavčan vtedy utekal pred otázkami Kovačič Hanzela. Pamätáš si to? Hej, čo si to pripomeňme. Pri tých dverách, nie? Jasné. Ďakujem veľmi pekne. Minister, k tým malotrieskám to vás dotlačil most? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Minister, chceli ste konsolidovať vysoké školy a vyzerá, že budeme mať novú univerzitu. S tým ste spokojní? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. K vede som sa už úplne vyjadril. Ďakujem pekne. Ako ste spokojní s vlastným tempom reformy? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Ďakujem. No nie je čarovný. Teda bol politike čarovný. Jeden ďakuje za otázky, druhý hovorí, že mne odpovede dáva pán moderátor. Áno, to Remišová. Ježiš, to bolo tiež čarovné. Ja ho nájdem. Toto je taká skvada. Toto vládne na Slovensku. No a teraz je otázka. A úplne úprimne mi povedzte, ja viem, že som nepríjemný debil, ale som, tak ak nechceš zle počúvať, tak si to vypni teraz na minútu, ale povedzme, že nezaslúžime si to. Ako celok. Ja neviem, však jasne jednotlivci, veľká časť Slovenska nie sú kreténi. Ale nezaslúžime si to. Rozumiete? Veď sa na to pozrite. A to je Ficova volá, Fico je super, a Danko je super, a Matovič je kretén. Čo? Ale tak sa pozrite na toho Danka, čo za ľudí si tam naťahá. Hej? Naťahal a čo má aj teraz. Aké to je super, že on spája pronárodné sily. Hej. Pozreli ste sa na tie pronárodné sily? Čo tam on má zač? Hej. A neviem, že všetci, ale proste tak spoliehať sa, že ja viem, niekto ti smeruješ. Nie, ja nikam nesmerujem, ja len spoliehať sa na to, že keď niekomu zavraždia a rodiča, že to bude ťahať nejaké hlasy. A to, ako, toto sú kalkuly, ktoré sú prvoplánové z 5. triedy základnej školy. Ako tieto veci idú oveľa, oveľa hlbšie a keď si neurobíš nejaký ten background check, keď si to neošefuješ a s akými ľuďmi sa dávaš dohromady, hej, tak dopadneš tak, jak dopadne Danko. Hej. Ešte nie je všetkým dňom koniec. Ja som nič nepovedal, Adrianko. Ja som ticho. Ja hovorím, že pán Danko má vynikajúci cit pre ľudí. To hovorí. Tak pri niektorých menách som ako úplne v poriadku ako s tým, ale pri minimálne jednom mene s tým v poriadku nie som s tým, nie. Bolo, že to rečí o koníkovi, čo sa napije z riečky. A jak to dopadlo? Keď si hovoril o tej Remišovej, daj si ju pripomeňme. Trošku, prepáči, ja zareagujem len dvoma vetami. Pani poslankyňa, aká je aktuálna efektívna daňová sadzba pri výbere DPH? Povedzte mi. Viete?
Mne kladie odpovede pán moderátor. Viete, nech sa páči. No nebude mi za ňou ľúto. No bude. Bude mi za Vereničkou ľúto. Tá jede k Matovičovi naspäť. No počkaj, tak on sa vráti teraz k Igorovi, z ktorého akože nelúbkala, alebo prestal lúbkať, zase lúbka. Ale podľa mňa to bolo celé o tom, že Remišová bola taký trojský kôň u Kisku v strane. Nič viac, nič menej. Keď tu Dímeši hovoril o tom, že je geniálny stratég Matovič, tak mi to vychádza. Počkaj, tak možno aj Dímeši ho poslal tam rozložiť Maďarov. To som nepovedal, to si povedal ty. Ale uvidíme, či sa vráti Dímeši k nemu. No, čak to uvidíme. Uvidíme. Potom to bude jasné. Počúvajme sem. Niekto sa nás snaží klamať. Niekto vzhliada k tejto inštitúcii ako k svetej a predstav si, že toto si všimli aj v denníku N, že nás tu niekto klame. Celé to zelené šialenstvo, elektromobilita, Euro 7, norma, ktorá má platiť a podobne. Hoaxy. Počúvaj dobre. Náklady na emisnú normu Euro 7 budú výrazne vyššie, než uvádza Eurokomisia, tvrdí združenie ACEA. Odvoláva sa na štúdiu Frontier Economics, ktorá vyčísľuje priame náklady pri benzínových autách na 1862 eur na vozidlo. Odhad komisie je 184 eur. Údaj Frontier Economics vyčísľuje priame náklady na splnenie požiadaviek normy Euro 7 pri benzínových osobných autách a dodávkach vrátane nákladov na typové schválenie, investície a vybavenie. Pri autobusoch a nákladných autách budú podľa štúdie náklady predstavovať v priemere 11 707 eur na vozidlo. Komisia uvádza len 2765 eur. Európske združenie výrobcov aut upozorňuje, že rast cien pre firmy a spotrebiteľov, ktorí budú tieto vozidlá kupovať, bude ešte vyšší, čo namietajú automobilky. Európsky automobilový priemysel je odhodlaný naďalej znižovať emisie. Návrhy normy Euro 7 nie je správnou cestou, ako to dosiahnuť, pretože by mal extrémne nízky environmentálny dosah pri extrémne vysokých nákladoch, uviedla šéfka Vrajsová. Podľa európskych automobilov je norma Euro 7 príliš nákladná a zbytočná, pretože priemysel míňa desiatky miliárd eur na elektromobily s nulovými emisiami. Vynaložené peniaze na novú normu by mohli výrobcom vozidiel chýbať pri prechode na elektromobily, čo hovorí komisia. EK, teda Európska komisia, tvrdí, že nová norma je potrebná, aby sa znížili škodlivé emisie a zabránilo sa opakovaniu emisného škandálu Volkswagenu z roku 2015. Euro 7 má začať platiť v polovici roka 2025 pre osobné autá a v polovici roka 2027 pre nákladné vozidlá a autobusy. Takže ako to je s tými nákladmi na Euro 7? Nehovoriac o tom, akú uhlíkovú stopu má taký elektromobil, ktorý nevieš uhasiť, keď začne horieť. Ja, toto sú také tie konšpirácie týchto kdejakých. A kdejakých petrohľadov, čo oni milujete spalovacie auta. Ja s týmto všetkým súhlasím, ale ja chcem ísť ešte ďalej, lebo ja nie som obyčajný slniečkár, ktorý si nevidí na koniec nosa a pak papagájuje nejaké kraviny, čo si ty teraz prečítal. Ja chcem, aby Euro 7 mali aj súkromné lietadlá, s ktorými sa vozia členovi Európskej komisie. Ja chcem mať, aby aj vojnové lode mali takéto. Aj tankéry, to, v čom vozia ten super perfektný plyn zo Spojených štátov do Európy. Ja aj tie tankéry chcem, aby mali Euro 7. Rozumieš? Všetko, keď už. Když do ní, tak do ní. A když po ní, tak po ní. To znamená, všetko nech je takto. A potom sa môžeme baviť, že chránime planétu. Ale dovtedy to je len o ožobračovaní ľudí, znížení mobility a ovládania ľudí. To je celé. Hej? Takže áno, poďme však, buďme zelení, nevadí, čo robí Čína, Rusi, Američania, na to kašlite. Vedľajšie. India, pre Boha živého. My tu máme svoju atmosféru. Hej? Áno, taká sopka popokaté petl Mexiku, ktorá teraz vrčí a hej. Vybuchla. Tak Etna si o tom tiež myslí svoje. Hej. Ale aj Etna buchla, hej. A ďalšie aktívne sobky. No však a práve preto by sme nie len osobné automobily, ale aj súkromné lietadlá, lode, tankéry, všetko musí byť na Euro 7 urobené. Aj taká popokaté petl. Inak ja som včera zistil, toto okolo, kedy to bol Maťo, včera, prečo?
Normálne je moje auto, čo je 5.7 V8, je Euro 6. Neviem, ale mám to napísané v techničáku, že je to Euro 6. No, a predstav si, že tú zburu si všimli aj v televízii Markíza. No. Si predstavať, aké sa... 8 krajín vrátane Slovenska sa búri proti novým emisným limitom pre autá a žiada zrušenie tzv. Normy Euro 7. Ohrozuje vraj investície a priemysel a navyše by predražila bežne dostupné autá o 1000 eur. Emisná norma Euro 7, niekoľko tisíc stranový predpis, je strašiakom pre automobilky, ktoré sú v štátoch ako Slovensko kľúčovým ekonomickým odvetvím. Platiť by mala už od júla 2025 a výrobcom určuje, aké emisie musia vychádzať z výfukov v reálnej premávke. A všetky tieto údaje bude sledovať tzv. Onboard monitoring systém. A v prípade, že dojde k prekročeniu týchto limitov, tak sa môže stať dokonca aj to, že vozidlo bude zastavené, bude môcť nemožený ďalší pohyb. Okrem oxidov dusíka alebo oxidu uhličitého budú musieť nové autá sledovať aj iné emisie, a to z brzd a oterov pneumatík. Normy musia spĺňať v reálnej premávke. Je jedno, či auto ide v horúčavách alebo mrazoch. Pýtate sa, ako to nové autá majú splniť? Takú istú otázku si dnes kladú aj konštruktéri vo fabrikách. Dnes výrobcovia pneumatík nevedia vyrobiť také pneumatiky, ktoré podľa Euro 7 budeme potrebovať. Euro 7 veľmi v jednoduchosti. Je to najmä zvýšená cena. Každé nové auto, ktoré by muselo dodržiavať prísnu normu Euro 7, by podľa odborníkov poriadne zdražilo možno o stovky, možno až o 1000 eur. No a otázne je, čo by na vysokú cenu povedali Slováci. Ja určite osobne si také auto nekúpim a nie som za to, aby sa schválil ten emisný zákon. Nekúpil by som si osobne. Ja isto ho neviem kúpovať. Je to dobrá vec, no ale nedomyslená. Nebudem mať na to. Environmentálni aktivisti naopak tvrdia, že Euro 7 nestačí na riešenie znečistenia ovzdušia. Všetko to prichádza v čase, keď automobilky potrebujú investovať do elektromobility, ktorá bude fakticky povinná od roku 2035. My nútime dnes výrobcov, aby vyrobili auto podľa niekoľko tisíc stranového nového predpisu. Oni to teraz urobia, za pár rokov sa im to možno podarí a o ďalších pár rokov im povieme, no a teraz ich už nesmiete vyrábať a predávať vôbec. Braňo Tomaga, televízia Markíza. A má recht. Fakt? A má recht, lebo tak to je. Tak to je. Ale to šialenstvo môže zajsť ešte ďalej a ja keď som si prečítal tú správu, ktorú mi poslal Maťo náš, tak sa mi zastavil doslova rozum. Lebo švajčiarsky odborník, to je na TopSpeed.sk, presadzuje novinku. Rýchlosť na diaľnici maximálne 60 km za hodinu, Rakošanám už prepína úplne, tí majú stovku. A toto má vraj zabezpečiť, že ľudia budú jazdiť menej a prestúpia do verejnej dopravy. Ide teda o otvorenú snahu zaviesť také reštrikcie na automobily, ktoré majú vodičov odradiť od toho, aby ich vôbec považovali za alternatívu v rámci každodenného života. Nevyriešenou otázkou však zostáva, čo majú urobiť ľudia, ktorí prístup k vlakom či autobusom nemajú, respektíve ho majú často nedostatočný. Hovorí sa, že s jedlom rastie chuť a v tomto prípade to platí dvojnásobne. Už teraz sa ukazuje, že ak úspejú iniciatívy vybraných odborníkov a aktivistov, volajúce po znižovaní maximálnych rýchlosti na cestách, nastaví sa tak nový trend. Ten vidno v európskych metropolách z časti už dnes, napríklad pri priškrcovaní maximálnej povolenej rýchlosti na 30 km za hodinu na miesto 50 km. To však môže byť len začiatok a škaredo na to môžu doplatiť najmä motoristi, ktorí preferujú rýchlu jazdu na diaľnici. Švajčiarsky profesor, ako som už spomínal, prišiel s návrhom bezprecedentne obmedziť rýchlosť na diaľničných úsekoch, a to na 60 km za hodinu. Dôvod? Vraj sa tak dosiahne optimálne využitie kapacity cestnej infraštruktúry a expert chce takto docieliť, aby čo najviac ľudí prestúpilo do verejnej dopravy. Pri rýchlosti 60 km za hodinu by jazda na trase Ženeva-Lozán trvala hodinu a 10 minút na miesto 45, uvedol Kaufmann s tým, že ľudia by v dôsledku nového obmedzenia jazdili autami menej. Práve s týmto zámerom bojuje Kaufmann proti výstavbe a rozširovaniu diaľnic, aby sa tak zabránilo zaúsťovaniu premávky. Nepáči sa mu, že sa dnes deje opak. Podľa jeho slovnej štáty Európy ignorujú problémy týkajúce sa emisií a pristupujú k tejto téme cynicky. Vieš čo? Schválme 30 km na diaľnici. Kam toto až zájde? Toto šialenstvo. Vie mi to niekto povedať? Veď toto je už úplne šialené, čo sa deje v tejto dobe.
To naozaj ako takýmto ľuďom ideme, a toto sú tí odborníci a vedci, ktorým máme veriť. Ktorým sme mali veriť aj pred dvomi. Ale to netreba, ty musíš byť odborník. Ja som vám to hovoril aj s tými, čo oni volali, očkovacie látky, s tým patokom. Ak ti nedá záruku, tak to nechceš. Logické. Ak von der Leyenová a kdejaké takéto zvieratka si tam lietajú súkromným lietadlom a veľkými autami, tak a ty máš čo? Ty máš chodiť na bicykli? Ako, rozumiete? Ty máš byť len šťastný. Máme lacný plyn z Ruska, ale z ideologického hľadiska, lebo samozrejme Spojené štáty, Deep State tlačí Európsku úniu ku krachu, hej? A samozrejme tí európski byrokrati položili hlavičku pekne na klátik a čakajú, hej? Tak nie, budeme voziť plyn zo Spojených štátov, ktorý je menej kvalitný, ale o to drahší je, a budeme zasierať planetu tými tankermi. Prečo nie? Hej? A potom ty máš nejaký dvojlitrový motor a si najväčší zločinec. Hej? No tak treba sa na to reálne pozerať. A keď nejaký slniečkar má s tým problém, počúvaj, chodívaj peši, hej, rob si čo chceš, mne to je jedno. Hej? Prispej, lebo von der Leyenová ani Lichtner k tomu prispievať nikdy nebudú. Tak prispej ty. To ti vravím na rovinu. Hej? Myslí niekto, že títo ľudia... A teraz policajťa zastaví, že o, to nemá, že EU7... Ja chcem vidieť tie auta, na ktorých policajti budú jazdiť. Lebo v prvom rade on bude musieť splniť EU7. Ukáže papier, potom sa s ním začne baviť. Dovtedy to nemá zmysel. Nebudeme túto dvojaké kilometre robiť, ako kde sme? Čo je toto? Feudalizmus? Ako čo si vy o sebe myslíte? Všetci. Asi není možné toto. Vidím, ale vypúšťajú balóniky, aby, vieš, aby tie ovce, aby sa v tej hlavičke si prichystali teda. No nie, tomu to treba povedať, nie, koniec, bodka. Hej? A o tom, nebudeme sa baviť o tom, že to zničí ekonomiku, že to pripraví Slovensko o miliardy. Nie, o tom sa ani baviť nemusíme. Bavíme sa len o tom, že nebude mne vrah hovoriť, že počúvaj, ty si prešiel na červenú a treba ťa obesiť. No nebudem to počúvať takýchto ľudí, no, v žiadnom prípade. Koľko máme hodín na Drenko? 10. Máme dosť hodín na to, aby sme si pustili opäť analýzu Juraja Poláčka. Tentokrát sa týka, ak ste zachytili, tak nejakí ruskí partizáni, ktorí chcú bojovať proti Putinovi, vpadli do ruskej Belgorodskej oblasti. Áno. V noci dokonca útočili dronmi, Rusi ich odtiaľ vyhnali. No a ako to vidí Ďuro Poláček, tak to si môžeme vypočuť práve v tejto chvíli jeho analýzu. Nech sa páči. Zdravím vás, spolok. Myslím, že udalosti posledného dňa na ruských hraniciach zbudili dostatočnú pozornosť na to, aby celý svet začal hovoriť nie o tej katastrofe, ktorá sa stala v Bachmute alebo v Artemovsku podľa ruských zdrojov, ale teda aby sa ukázalo, že akým spôsobom chce Ukrajina ďalej bojovať. V skutočnosti je to príznak toho, že Ukrajina je skutočne v koncoch, aj pretože ten teroristický spôsob boja, to znamená vedenie boja proti oblastiam, kde nie sú nejaké silné vojska, kde nie je nejaké opevnenie, je presne ten spôsob, akým sa vedú teroristické operácie, ktoré nemajú za cieľ niečo dobiť, niečo zničiť. Majú za cieľ len vyvolať chaos, paniku a rozvrátiť nejakú tú spoločnosť. Presne takto fungujú a fungovali teroristické organizácie vždycky v minulosti, či to bola nejaká Ira, či to bola tá Červená armáda, alebo ako sa to volalo v západnej Európe, alebo nejaké iné teroristické organizácie, alebo dnes sú to teroristické organizácie, ktoré vedie treba s Hamas na území Izraela. To všetko sú
proste klasický spôsob vedenia toho boja proti protivníkovi, na ktorého nemáte. To aj zároveň ukazuje, že v skutočnosti je tá naša propaganda úplne lživá, ktorá hovorí o tom, že Ukrajina má možnosť, má možnosti bojovať s ruskou armádou. Nemá, ani nikdy nemala. To znamená, že každý, kto tvrdí, že ukrajinská armáda je teda všetkého schopná, aj že je schopná teda poraziť na poli boja ruskú armádu, buď nevie, o čom hovorí, alebo zámerne klame. Ako hovorím, toto je asi najlepší príznak, to, čo sme videli v tých uplynulých dňoch, ten teroristický útok na pohraničný región, kde nešlo vôbec o žiadne získanie územia, kde nešlo o nejaké vojenské ciele, kde bolo hlavným cieľom získať nejaké PR, nejakú propagandu a šíriť v Rusku strach. Treba si uvedomiť jednu vec, že Rusko je, alebo organizácia ruskej armády a ruských ozbrojených síl za uplynulých 20 rokov prešla z toho typu militarizovanej spoločnosti na spoločnosť, kde je to rozdelené, kde máte nejakú časť vojska, ktoré má úlohy, ktoré sa vojsku pripisujú, kde máte políciu a ochranu hraníc mala na starosti v podstate pohraničná polícia, dá sa povedať, ktorej úlohou nebolo brániť hranice proti ozbrojenému útoku vo vojnovom stave. To bolo vždycky úlohou armády, respektíve v minulosti pohraničné vojsko bolo skutočne pohraničným vojskom. To znamená, malo svoje vybavenie, malo svoje ozbrojené zložky typu tanky, lietadla a podobne. Proste bolo to vojsko, ktoré bolo schopné odraziť útok nejakej veľkej armády alebo nejakej časti armády. Dnes toto neplatí. Aj to ukazuje, že Rusko v poslednom čase, ako sa opisuje, že je to tá militarizovaná spoločnosť, aj to ukazuje, že to nie je pravda. Proste Rusi videli, že, alebo teda chceli na Ukrajine riešiť nejaké geopolitické ciele, preto zaviedli tú tzv. Špeciálnu vojenskú operáciu alebo vojnu, podľa toho, ako sa to berie. A jednoducho to nie je vojna, alebo tá operácia, ktorá by nasvedčovala, že ide o prejav nejakej agresie spoločnosti, ktorá je nacielená na dobíjanie nejakých ďalších území. Skutočne toto bolo riešením toho, čo Kreml videl ako riešenie toho nejakého zásadného problému, že sa na to neustále prisúva. Bohužiaľ, treba povedať to, že aspoň čo sa týka Ruska, majú čiastočne pravdu. Aj tým, že Rusko nebolo militarizované, nie je schopné urobiť to, čo Chruščov urobil počas kubánskej krízy, že bol ochotný ísť do svetovej vojny, pretože cítil geopolitické ohrozenie Sovietskeho zväzu v tom období. Čiže keď Američania prisunuli rakety Jupiter do Turecka a do Talianska s atomovými hlavicami, tak v tom období Sovietsky zväz začal budovať odpaľovacie rampy na svoje rakety na území Kuby. To, že Spojené štáty v úvodzovkách vyhrali a teda zamedzili Sovietskému zväzu, aby tie rakety tam umiestnil, nebolo vlastne víťazstvo Spojených štátov, pretože súčasťou tej dohody bolo stiahnutie raket Jupiter a to vlastne bolo, čo chceli Rusi dosiahnuť. Rusi nechceli ohrozovať Spojené štáty, respektíve Sovietsky zväz nechcel ohrozovať Spojené štáty. To nebolo jeho cieľom. Jeho cieľom bolo prinútiť Američanov stiahnuť svoje rakety z hraníc Sovietskeho zväzu. Ale aby toto dosiahol, tak Chruščov bol ochotný v čase, keď teda Sovietsky zväz bol skutočne militarizovanou krajinou, ísť až na hranu a stlačiť ten červený gombík. A všetci to vedeli. A preto Američania ustúpili dnes. Toto neplatí. Dnes vie vlastne každý politik, aj každý vojak na území západných krajín, že Rusko
červený gombík nestlačí. Bodka. A preto je možné robiť čokoľvek. Preto je možné podporovať takéto diverzné teroristické akcie. Preto je možné v rámci nejakých diverzných akcií organizovať tajnými službami, či už CIA, MI6 alebo ďalšími, nejaké bunky po celom území Ruskej federácie, prevádzať diverzné útoky, rôzne podpalovanie fabrík, vyhadzovanie mostov, vyhadzovanie železníc, a nič nehrozí. To, že teraz prídu F-16 na Ukrajinu, to sa vie už dávno, to sa vie od začiatku. Už v januári minulého roku boli z Charkovského leteckého učilišťa odoslaní kurzanti na výcvik F-16. To znamená, že už rok a pol títo kurzanti lietajú na F-16, čiže majú za sebou dávno teoretickú prípravu. Zrejme sú tam spolu aj s nejakými technikmi. A celá táto infraštruktúra sa postupne bude teraz v najbližších dňoch alebo týždňoch presúvať smerom na Ukrajinu. Je tu na otázka, že či skutočne F-16 na tú Ukrajinu prídu, pretože tu nie sú vytvorené nejaké podmienky. Aj predsa len americké lietadla potrebujú kvalitatívne úplne inú prípravu, či už tú predletovú prípravu, ale aj počas vzletu a počas pristávania. Tie dráhy musia byť v úplne inom stave. Nemôžu pristávať na nejakých spevnenej zemi, holej zemi alebo nejakých betonových plochách, lebo by si zničili podvozky. Samozrejme, núdzovo môžu, ale trvale nie. A pokiaľ tu naprídu lietadla za niekoľko desiatok miliónov dolárov, tak to Američania riskovať nebudú. Otázne je teda, že kde to bude. No, ukazuje sa, že by kľudne takéto čosi mohlo byť na územia krajín NATO, či na Slovensku, v Poľsku alebo v Rumunsku, čo sú susedné krajiny. A odtiaľ by mohli prevádzať útoky smerom na Rusko, respektíve na ruskú armádu, ktorá je na území Ukrajiny. Aj keď teda samotné lietadlo v tom plne bojovom osadení, aj čiže osadené raketami, bombami, strelivom, aj muníciou, má akčný rádius len okolo 500 km, čo by teda nestačilo. V skutočnosti je jeho úloha, oni nepôjdu totiž do priamých stretov, ale budú len odpaľovať rakety z nejakej veľkej vzdialenosti, čiže nejakých 100, 150 km, 200 km. A na tento účel im úplne stačí podvesiť palivové nádrže a letieť z letiska Sliači do nejakej Poltavy, to máte zhruba nejakých 700 km bez problémov. Čiže jedna, dve podvesené nádrže s palivom, nejaké rakety a tento cieľ môže byť zameraný a zničený tak, že nevstúpi do priamého stretu, či už s ruskou protizdušnou obranou, alebo s lietadlami, ktoré sú generačne a výkonne lepšie ako F-16 aj v tých posledných modifikáciách. Predsa len tie F-16 sú univerzálne lietadlá, čiže môžu buď podporovať tie pozemné jednotky na blízko, alebo robiť nejaké operácie, aj teda vybojovať nejaký vzdušný súboj, ale manevrovateľnosť, výzbroj a teda aj nejaká elektronika je lepšia na tých lietadlách 4,5 generácie SU-35 alebo SU-34. Takže toto bude úlohou a cieľom. A otázkou je teda, že či bude to červená čiara, kedy Rusko začne robiť nejaké iné operácie, kedy začne eskalovať ten konflikt. Ja osobne si myslím, že vôbec nie. Rusi z nejakého dôvodu stoicky znášajú všetky údery, robia si tú svoju domácu úlohu, to znamená podporujú svoj vojnový priemysel, svoje hospodárstvo, ekonomiku. Za žiadnu cenu nechcú prejsť do stavu toho vojnového hospodárstva. Možno aj kvôli tomu, že to by znamenalo povedzme zvýšenie úlohy generality a zvýšenie moci generality.
Vzhľadom na to, že dneska už aj vrabce čvirikajú o tom, že nie je to všetko v tej verchuške, v ruskej verchuške, všetko s kostolným riadom, je celkom dobre možné, že sa vedie vnútorný konflikt, na ktorý možno Západ vsádza. Čiže na jednej strane sú generáli, ktorí by chceli viacej moci a ktorí by chceli, aby sa tá vojna previedla do tej fázy, že oni budú rozhodovať nielen o samotnej vojne, ale aj o smerovaní krajiny, a to im umožní ďalej povedzme mať nielen vplyv, ale zvyšovať aj možnosti svojho vlastného obohatenia, pretože bez ilúzií je ruská tá horná vrstva, tá najvyššia horná vrstva väčšinovo, no nie je to tak, ako si mnohí ľudia predstavujú, že všetci ľudia tam na vrchu to sú proste patrioti, ktorí chcú svoju vlast brániť za každú cenu, aj za cenu obeti. Pre väčšinu z nich, tak ako všade vo svete, je politika zdrojom obohatenia. A to znamená, tie skupiny bojujú nielen teda o moc, ale aj o možnosť prístupu k nejakým tým zdrojom a teda vlastného obohatenia. A toto je niečo, čo zrejme nejaká tá skupina, ktorá je vo vláde, nechce pripustiť. Preto je stále tá formálne stále tá špeciálna vojenská operácia, hoci je to už dávno vojna. A je to vojna nielen s Ukrajinou, ale s celým NATO. Ale formálne je to v očiach Ruska a vlastne aj v očiach Ukrajiny. Aj Ukrajina nevyhlásia ruskú vojnu formálne. Čiže tu sa nevedie vojna, tu sa vedie nejaká špeciálna vojenská operácia, keď to takto nazvem. Formálne samozrejme. No a preto, aj keby lietali tieto lietadla F-16 zo slovenských letíc, nemyslím si, že nám niečo hrozí. Proste Rusi budú naďalej postupovať spôsobom takým, ako postupujú. Naďalej si budú riešiť či už tie svoje vnútorné problémy, alebo budú bojovať spôsobom, akým teraz bojujú, budú posilňovať tie časti, ktoré sa ukážu ako malo efektívne alebo neefektívne, budú zdokonalovať svoj výcvik, a takýmto spôsobom to zrejme povedie veľmi, veľmi dlho. Je celkom dobre možné, že ruská vláda, alebo teda tí ľudia pri moci na čele s Putinom sadili na to, že dokážu Západ, ktorý reálne už nemá veľa možností sa ďalej rozvíjať a expandovať na úkor okolitého sveta, že Západ jednoducho skolabuje. A že treba len vydržať. Aj to znamená nenechať sa vyprovokovať k nejakému veľkému stretu z NATO, nehádzať atomové bomby, aj keď teda sa bude dodávať absolútne všetko, čo Západ má k dispozícii, tak Rusko bude neustále robiť to svoje, tak ako to vedie doteraz. Ale nie som veštec a neviem k tomu v podstate povedať, akým spôsobom sa to odhadne, sa to bude robiť do budúcna. Ale môj osobný názor je taký, že to potrvá ešte hodne dlho a bude sa to viesť spôsobom takým ako doteraz a nevyústi to do nukleárnej výmeny. No a Ďuro Poláček mi potom neskôr ešte poslal jeden zvuk, ktorý sa práve týkal tej nukleárnej výmeny. Poďme si ho vypočuť. Sekunda. Už to ide. Inak neviem, či si videl toho posledného Prigožina, čo dal veľký rozhovor. Všimni si, že ho tam vôbec neuvádza jadrovú vojnu alebo úder jadrovými zbraňami. Hovorí o veľmi ťažkej vojne, že Rusko sa musí pripraviť, že to môže trvať celé roky, že musí previesť celú ekonomiku na vojnovú výrobu. A atomové zbrane neexistujú. Čiže asi myslím, že dneska v tej ruskej spoločnosti to je jedno, že či sú to vojaci, alebo či je to politik, alebo kto. Proste úplne ignorujú otázku jadrových zbraní, a to znamená, že jadrové zbranie skončili ako nástroj. Keď budeš vidieť niekde nejaké vyhrážky Medvedeva alebo kohokoľvek, že teda Rusko použije jadrovú zbraň, no muselo to byť až zrejme v takom
v takom prípade, že by na území Ruska začali búchať jadrové zbrane. Aj to som si neistý, že či by to použili v nejakom veľkom rozsahu, alebo by hrozilo teda, že sa rozpadne celá Ruská federácia. Aj to som si neistý, že či niekto nájde odvahu stlačiť ten červený gombík. Takže jadrové zbrane by som už vôbec neuvažoval. Toľko teda Ďuro Poláček, my si pôjdeme teraz zahrať, len k tej pesničke, ktorá bude nasledovať, by som chcel povedať zo pár vecí, pretože ste už počuli vo vysielaní, nevedeli ste, kto to je, čo to je. Ja vám poviem, ako vznikala vlastne pieseň k národu. Svojho času majiteľ kaviárne Adriana, Peťo, inak Adriana končí, toľko, len toľko k pomoci štátu, pozdravím pán Kraniak, pretože jednoducho sa neoplatilo viesť tú kaviareň aj naďalej, tak končí. Tak Peťo mi hovorilo, že preboha, že ľudia, ktorí cítia rovnako, mali by mať svoj nejaký nápev, svoju nejakú pesničku spoločnú. Napíš prosím ťa text. Tak sa stalo po pol roku, čo ma kopal do zadku, tak som ten text napísal a vybral som práve melódiu, ktorá je švédskou ľudovou pesničkou. Jeden z analytikov ma sa snažil poučovať, že to si švédsku použil. Ja to veľmi dobre viem. Bol to práve Ďuro Poláček, ktorý ma upozornil, že ten nápev je, a to je 4 roky dozadu, je švédska ľudová pesnička. Ale to mi vôbec neprekážalo, pretože ten nápev sa mi páčil a bol pre mňa vhodný. Tak sa stalo, že sme sa stretli s chlapcami z Verlongu v štúdiu a spoločne sme to nahrali. Pôvodne som to ja spievať nemal, ale povedali nie, keď si to napísal, tak si to aj zaspievaš. Snáď sa vám páči, snáď sa vám bude páčiť. Robili sme to naozaj z čistého srdca a presvedčenia. Chalani z Everlongu robili ten song úplne, ale že úplne zadarmo. Tak, ak tomu niečo máte, môžete ráno zavínať infovojna.bz. Poďme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Pozdravujem ťa, Norbert. Samozrejme aj poslucháčov všetkých. Dúfaš, že som to však. Ja viem, že tam si. Počuj, jedna krátka dobre, správa. Áno. Ja tomu dosť nerozumiem. Ja som chlapec zo sídliska. Ja som so svojím životom nespokojný. Som málo vzdelaný a podobne. Ropná vojna západu proti Rusku začína strácať na sile. Príjmy Moskvy z vývozu ropy sa zotavili z úrovni zo začiatku roka a očakáva sa, že ich bude schopná ďalej zvyšovať, uviedlo výskumné centrum CREA. Zistenia ukazujú, že Rusko v poslednom čase opäť úspešne získava peniaze z vývozu fosilných palív napriek tomu, že Európska únia koncom vlaňajška zaviedla zákaz dovozu a skupina G7 prišla so širším obmedzením cien ruskej ropy. Vyzerá to tak, že na tejto planéte, ja viem, mnohým je to ťažké pochopiť, ale ľudia existujú aj inde, nie len na Slovensku a v Bruseli, že nie všetkým prepína a pridrbáva ako nám v Európe. Vyzerá to tak, hej, že Ukrajina, neukrajina, lacná ropa, potrebujeme ekonomiku, potrebujeme ľudí nakrmiť. Hej. Tak budú to kupovať od tých Rusov. Proste taká je realita. Neviem, čo si ako kto myslel, že teraz čo, ako no, Európska únie je pupok svet, ako bez Európskej únie. Keby sme lahali popolom zajtra, tento svet si to ani nevšimne. Už nebláznite ľudia. 500 miliónov ľudí. Ešte aj tú ruskú ropu vlastne kupujeme aj naďalej, pretože Rusiu vyvezie do Indie, do Saudskej Arábie a potom ako Saudsko-Arabskú, poprípade Indickú, ju kupuje Európska únia a tvári sa, že je všetko v poriadku. No, len ty platíš viac. Ak, no, to samozrejme. Je. Lebo Saud aj Ind samozrejme chce na tom zarobiť, ako inak. Vo tom to je. No. Nuž, máme hostia. Už je na linke. Pán Pavol Lupták. Dobrý pozdravujeme deň. Vás. Dobrý deň. Srdečne pozdravujem vás aj všetkých poslucháčov z turčianskych teplíc na strednom Slovensku. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa máte, pán Lupták? A tak tradične dobre. Ja som taký optimista, zdravý som, takže nič mi nechýba. Takže sa v sobotu vidíme, pán Lupták.
V sobotu sa vidíme, áno. Dobre, tak toto je ďalší z hostí, ktorí v sobotu prídu do Jura. Ja som telefonoval s mnohými. Napríklad Maťo Bylinkár, agronóm, ten nemôže prísť, majú rodinnú oslavu. Pán Kysel, ten dokonca svoju, dneska má inak narodeniny 65, ten dokonca chcel preložiť oslavu zo soboty na nedeľu, aby mohol prísť, lebo Noro ho pozval. No ale príde aj napríklad pani Olga Nachtmanová, tá mi prislúbila, možno príde Roman Michelko a ďalší a ďalší. Takže sa máte na čo tešiť. Koniec hlásenia. Tak, my sme sa chceli pobaviť toto rôzne informácie behajú po internete, jak Angličania tam poslali Ukrajincom ten ochudobnený urán a že Rusi im to tam rozstrieľali a že teraz je zamorená celá Európa a už si treba kupovať, ja neviem čo. Tak ako to je, pán Lopták, s týmto? Áno, pán Richter, presne pred týždňom mi začali chodiť takéto správy, prečítam. Dnes v Žiline a v Martine ukazuje dozimeter 115 nanosívertov, čo je viac ako 15 násobok obvyklej radiácie. Podľa meteorologických máp to prišlo z Ukrajiny cez južné Polsko a ťahá sa to na juh. V noci to máme nad Bratislavou. Odporúčam zavrieť okná a dnes v noci nevetrať. Asi aj zo pár ďalších dní. Niekoľko ďalších dní nechodiť vonku, viac než je nutné. A vždy, keď prídete dnu, umyť si tečúcou vodou každú vonku umnoženú pasť a do jedla pridávať dočasne viac jodidovanej soli, sprchovať sa 2-4 krát denne a tak ďalej. No, keď mi prišla táto prvá správa... Čo? Ale tak 2-4 krát denne sa sprchovať... Neviem, tieto nápady mohli poslať ľuďom do Hirošimy. To by možno fungovalo. Dobre, no pokračujte. Keďže mám ten Geigerov počítač, ktorý teda meria radioaktivitu, no tak som vyšiel von. Máte ten, čo ste mi poslali obrázok? Taký ten oranžovo-čierny? Ukazujem ľuďom. Mám dokonca dva. Hej, pre istotu jeden kontrolný. Takže bolo to v poriadku. Hej. Tá radioaktivita nevykazovala žiadne nejaké... Počkajte, ale boli ste v Žiline? Bol som v Turčianskych teplicách. No tak, ale to nie je Žilina. Možno v Žiline to tam svietilo všetko. Je to možné, ale keďže... Počkajte, pán Lupták. Počkajte, pán Lupták. Ja som, keď sa začalo toto dostávať do médií, na sociálne siete, na stránke Slovenského hydrometeorologického ústavu je mapka s radiáciou, kde každú hodinu sa vlastne zadávajú výsledky. Ja som to odtedy začal sledovať, ale žiadne výkyvy. Ani v Žiline, ani nikde inde som nevidel. Toto sú jednotlivé stanice, ktoré na Slovensku sú a ktoré merajú radioaktivitu. Len ma prekvapilo, že Jaslovské Bohojnice už fungujú, lebo jeden čas nefungovala tá stanica, ale tie jednotky sa pohybovali v úplnej norme, takže som sa tak len pousmial, že stačí si pozrieť aj iný zdroj a povedať si, aha, tak zase niečo niekto vymyslel. Áno. A na druhý deň samozrejme v médiách správy, že to vypustila ruská ambasáda dezinformáciu, tak si nezabudli kopnúť do Rusov. Ja si myslím, že nevypustila ruská ambasáda žiadnu dezinformáciu, lebo to je tak hlúpa vec, lebo dá sa to odmerať jednoducho, tak asi by nevypúšťali niečo, čo si človek môže odmerať. Skôr táto správa vznikla tak, že si niekto vypočul, že teda bombardoval sa nejaký sklad pri Kyjeve aj s muníciou s ochudobneným uránom. Ten človečik mohol mať doma napríklad tento Geigerov počítač, ktorý tam svieti za vami, ale nevedel ho čítať. Hej, a pomýlili si jednoducho jednotky. Mikrosíverty s nanosívertami. A jablka s ruškami a tak ďalej. Hej, takže toto je asi najpravdepodobnejšia nejaká to, čo sa asi stalo. Ale teraz si skúsme položiť otázku, a čo keby tá radiácia bola 10 až 15 krát vyššia, ako teda je to obvykle radiačné pozadie. A máme napríklad aj ten Geigerov počítač, no nerobíme s ním, že keď ho niekto má,
A čo by sme teraz robili? Stojí otázka, aký mám čas? Koľko času mám na to, aby som nedostal takú dávku radiácie, že ma jednoducho ohrozí? A vy asi viete, že sme robili minulý rok, predminulý rok preperské kurzy, kde sme ľudí pripravovali na to, že môžu nastať rôzne situácie a že je dobre si kúpiť ten Geigerov počítač. A či si ho už niekto kúpil alebo nekúpil, to už neviem, ale keď si ho aj kúpil, tak tu ozaj sa dostávame k tomu problému, že teraz čo znamenajú tie údaje, ktoré ten počítač nameria. Hej, pre tých, ktorí nemajú obraz Geigerov počítač, je prístroj vo veľkosti asi mobilného telefónu, trošičku ako samozrejme hrubší, a meria radioaktivitu v tzv. Sievertoch. A že čo je to sievert? To je vlastne jednotka nameranie účinkov radioaktivity na živý organizmus. Množstvo radioaktivity a žiarenie sa meria v rentgenoch, ale množstvo absorbovanej radioaktivity človekom vlastne sa meria tie zdravotné účinky v tzv. Sievertoch. No a naša planéta má nejaké prirodzené radiačné pozadie a na rôznych miestach na Zemi sa tá radiácia pohybuje, dajme tomu, od 200 tzv. Nanosievertov až po, dajme tomu, 700 nanosievertov. A teraz zase narábanie s takýmito malými jednotkami, že nano a mikro a mili, to keď už sme trošku dlhšie z tej strednej školy, tak asi si je to potrebné zopakovať a byť v tomto presný. To znamená, mili znamená tisícina. Mikro znamená jeden mikro, to znamená miliontina, a jeden nano, to znamená miliardtina. To znamená, mili, to je jeden mili, dajme tomu sievert, je 0,01 sievertu. Jeden mikro je 5 nul a na šiestom mieste je jednotka. Hej, to je tam miliontina. A jeden nano, sievert, to znamená 8 nul a na deviatom mieste jednotka. Takže to sú takéto malé čiastočky. A v niektorej literatúre sa to zase zapisuje v tzv. Semilogaritmickom tvare 10 na minus 3, 10 na minus 6, 10 na minus 9. Tých poslucháčov, ktorých toto zaujíma, tak nech si najprv trošku precvičia tú stredoškolskú matematiku a označovanie týchto jednotiek, aby keď sa k tomu dostanú, tak aby sa nepomýlili. Lebo ms ako milisievert, to je msv. Jeden mikrosievert sa označuje, tá značka mikro, to je taká špeciálna značka, vyzerá to jak malé U, ale ešte má aj takú kvačku dole, hej, tak to je mikrosievert. A nanosievert sa označuje normálne malé N-ko a SV. Hej. Ja som si vedomý toho, že mám vstup teda cez telefón bez obrazu a na také ozaj zodpovedné vysvetlenie by trebalo mať nejaký flipchart alebo nejaký projektor a pre nejaké auditorium vysvetľovať, ale budem sa to snažiť vysvetliť tak zrozumiteľne, aby si ľudia nemuseli pripravovať žiadne tabulky a nosiť ich so sebou, aby neprepadli panike, keď si zabudnú nejakú tabulku prepočtu, že čo. Hej, takže každý, kto si zapamätá dvakrát údaj 1, to znamená, zapamätajme si, čo je to, aké zdravotné účinky má jeden sievert po dobu jedného roku. Čiže ak za jeden rok naše ľudské telo absorbuje žiarenie o intenzite 1 sievert. Hej, čiže dve jednotky sa takto dajme vedľa seba. A táto dávka žiarenia môže byť absorbovaná dvomi spôsobmi. Ak som nejaký pracovník a neviem, nejakej elektrárne jadrovej, stane sa nejaká chyba, môžem dostať jednorazovú dávku, ten jeden sievert. Alebo ju môžem dostať postupne, dajme tomu, po dobu jedného roka. Ak ju dostanem jednorazovo, čo sa deje s ľudským telom? V priebehu niekoľkých hodín až niekoľko málo dní sa prejaví choroba z ožiarenia, človek vracia,
bolí ho hlava, zhoršený krvný obraz, zníženie počtu bielých krvinek a tak ďalej. No ale potom sa z tohto takého šoku to telo spamätá. Ale cez to všetko ten človek má šancu, že do 4-5 rokov má 5% šancu, čiže 5 ľudí zo 100, ktorí by dostali takúto jednorazovú dávku, že dostane rakovinu. Nie z toho ožiarenia. Takže to už je významné zdravotné riziko. A pokiaľ takúto dávku dostanem do jedného roka postupne, že je tu niekde nejaké kontinuované žiarenie, tak nezvraciam, nemám zhoršený krvný obraz, čiže nemám tu jednorazovú také príznaky choroby ožiarenia, ale to riziko 5%, že po pol roku mám šancu, že do 5 rokov, po tom jednom roku, keď schytám ten jeden siver, opäť 4 až 5 ľudia zo 100 dostanú rakovinu. Hej, takže toto už... Ale bavíme sa o jednom siverte, to znamená 1,0, hej? To je 1,0. No, hej, dobre. Preto hovorím 1,0 po dobu jedného roku, ak to schytám, hej, za 12 mesiacov. Samozrejme, keby som to dostal takúto dávku za 5 rokov, tak mám 5-násobne nižšie riziko, že dostanem nejakú rakovinu, hej, alebo keď za 10 rokov, tak mám 10-násobne nižšie riziko. Takže ale bereme si tú hodnotu 1 rok. No a teraz tá bezpečná dávka je 10-násobne nižšia. To znamená 0,1 sievertu za 1 rok. Pri takomto ožiarení neboli zaznamenané žiadne vedľajšie účinky takéhoto ožiarenia, čiže žiadne rakoviny za niekoľko rokov. Hej. Takže tá bezpečná dávka je 10-krát menšia. A musím vedieť, že čokoľvek na tú 1/10 sievertu, v podstate už by som mal začať rozmýšľať, opustiť dané územie, lebo tam už začína hranica, kedy môžem dostať rakovinu. A len tak pre ilustráciu, ako napríklad dávku žiarenia dostali pracovníci v Černobyle. Tí, čo dostali 6 sievertov, a tu ich tam dostali skoro všetci tí pracovníci, ktorí boli v tom čase na tej smene, tak do nejakých 4-5 týždňov 50% týchto ľudí zomrelo na chorobu zo žiarenia. A ďalší, samozrejme, im beží čas, kedy dostanú alebo nedostanú, alebo dostali alebo nedostali rakovinu a zomreli potom následne na rakovinu. V Černobyle samozrejme dostali aj niektorí pracovníci dávku 10 a viac sievertov, tak 100% všetci títo zomreli. Ne? Tam akože už je tá dávka strašne, strašne veľká a taká poznámka na okraj, zomreli nebývalo krutou smrťou, hej, to je vlastne rozpad celého organizmu. A teraz tí ľudia z Černobylu, tí obyvateľia tej Pripiati, toho mesta, tí dostali v priebehu 3 dní zhruba tretinovú dávku, 350 milisievertov, hej, čiže alebo 0,35 sievertu. A samozrejme, títo ľudia mali významnú šancu dostať rakovinu aj priebežne, jednoducho boli tu úmrtia, množstvo úmrtí na rakovinu. A tu zlyhali vterejšie orgány Ukrajiny, pretože tí ľudia mali byť evakuovaní v priebehu tak rýchlo, ako je to možné. Čiže v priebehu, dajme tomu, 12 hodín. Alebo mali byť vyzvaní tí, čo máte auta, opustite domy, lebo až tí, čo nemajú auta, no tak nech po nich príde nejaký autobus. A oni ich tam nechali tak 3 dny sa kvasiť v tom žiarení a schytali tých 350 milisievertov. Hej. Tak to je akože dôležité. No a potom samozrejme my na nás všetkých vplýva nejaké žiarenie. Ja som si to meral u mňa doma v byte, že keď sedím niekde v obývačke, no tak tá radiácia prirodzená na pozadí je niekde 0,13 mikro, čiže miliontín sievertu za hodinu, ale keď si zapnem počítač, tak je to 0,21. Jednoducho tie počítače vyžarujú, tá obrazovka vyžaruje nejakú radioaktivitu, ale stále je to ako nevýznamné množstvo, hej, z nejakého ľudského života, by som povedal.
No a teraz si skúsme predstaviť, ešte by som povedal nejaký rentgen alebo CT-čko, hej, to sa hovorí, že je to škodlivé. Tak pokiaľ by sme išli na CT celotelové alebo CT brucha, hej, a týchto orgánov, tak tá dávka je asi 0,15 mikrosievertu. To znamená, musel by som absolvovať 50-60 takýchto CT vyšetrení do jedného roka, aby som mal vážne riziko dostania rakoviny v budúcnosti. Hej. Takže myslím si, že 50-60 CT-čiek asi má málo kto. No, netreba tam chodiť týždenne, bavme sa tak, hej, že netreba každý týždeň tam chodiť. Jak do solárka. Jak do solárka. Najvyššie, u nás sú také čakacie doby na CT-čka, že... Však ono pán Boh zaplať, že sme na tom tak, ako sme, ja to vždy vravím. Hej, alebo bežný rentgen hrudník, a to sa absolvuje pomerne pravidelne, tak to je 100 mikrosievertov, alebo 0,1 milisievertov. Takže tom 10 000 rentgenov hrudníka musím absolvovať do roka, aby som dostal jeden sievert, hej, tak to asi nehrozí. Tak to len takéto jednoduché prepočty. Ale ešte raz položme si tú otázku, keby tá radioaktivita bola teda 15-krát zvýšená alebo 20-krát, čo by som robil? Je to riziková dávka a ako to vypočítame? Takže tí poslucháči, ktorých toto zaujíma, odporúčam si potom túto reláciu pustiť zo záznamu a urobiť si poznámky. Hej, lebo jasné, že na jedno počutie asi to človek nezachytí úplne presne. Tak opäť teraz si vypočítame tú hodinovú dávku radioaktivity a za základ si zoberieme ten jeden sievert. Keby som ho dostal do roka, ako som povedal, tak mám 5% šancu, že v budúcnosti dostanem rakovinu a zomriem. Takže jednoduchý výpočet. 1 deleno 365. A vyjde nám denná dávka za 24 hodín. Hej, takže ak si robíme takýto výpočet, tak je to 0,002793. Hej. A teraz tie merače radioaktivity merajú mikrosíverty alebo síverty za hodinu. Tak si ešte tú dennú dávku podelím 24 a dostanem číslo 0,00030116. Čiže v prepočte to je sívertu. A v prepočte na milisívert je to 114 milisívertov. Takže keď tu 114 milisívertov za jednu hodinu je dávka, keď som v oblasti, kde je takéto žiarenie, tak mám zhruba 30 dní na to, aby som sa niekam premiestnil do oblasti s nižším žiarením. Nemusím prepadať paniky, že hneď, nemusím ešte užívať nejaké jodové tabletky, ani viacej soliť, ani nič. Ale mám mesiac na to, jednoducho treba sa niekam presunúť. Ne? A ak sa budem presúvať, tak si berem so sebou ten Geigerov počítač a meriam si radioaktivitu. Ne? Pochybujem, že by naše orgány oni by priznali, že je tu vyššia radioaktivita, ale určite by hovorili, neprepadajte panike. Ale to nám nestačí. Musíme vedieť, koľko dostávam do tela za hodinu a koľko moje telo zniesie kumulatívne za rok. A to je presne ten jeden sievert. A tá vlastne respektíve tá hranica je jeden sievert deleno 10, čiže 100 milisievertov je bezpečná hranica, čokoľvek nad už je nebezpečná hranica. Takže toto je veľmi jednoduchý výpočet a nemusím so sebou nosiť nejaké tabulky, ktoré keď stratím, tak akože čo teraz budem robiť. Nie? No, takže voči tomuto tá správa tých 116 nanosievertov, čiže miliardy sieverta, to je bolo prirodzená radiácia. Keby tá radiácia bola 10-násobná, ako tam bolo písané, 10 až 15, stále sa nič nedeje. Lebo by som jeden sievert dostal zhruba za 130 rokov. Hej.
To je, môžeme sa s tým potom pohrať ako s výpočtami. Nikto vás nechce pochovávať, pán Lopták, ale to sa už nestane. Aj, takže. Samozrejme, takže to sa nestane. No a ako som spomínal, vo Fínsku, Anglicku, tam majú 5-násobnú prirodzenú radiáciu ako my a žijú si tam spokojne, lebo tá radiácia samozrejme je na rôznych miestach planety, ono je rôzna. Takže ten Geigerov počítač, a teraz ešte treba vedieť, ako s tým narábať, čo to tam vlastne máme, aké sú tam meracie rozsahy, koľko to stojí. My si ho môžeme kúpiť za A na Slovensku a za B v Číne, na čínskom obchode AliExpress. Tie lacnejšie slovenské počítače, tie lacnejšie, tomu hovorím od 120 do 200 eur, sú aj tak pôvodom z Číny. Aj len v Číne ich kúpite za 20 až 50 eur. A slovenská marža 400%. No, to je minimálne. Jednoducho, a teraz tu musíme dobre ovládať tie prepočty mili, mikro, nano. Hej. Mili, mikro, nano, piko. Mili, mikro, nano, piko, presne tak. Lebo keď niekto nechce niečo merať a nerozumie tomu, tak nameria zle, alebo môže dopadnúť zle. Odbočím, ja sa pamätám ako 14-ročný žiak na laboratórnych cvičeniach z fyziky. Mali sme tam akorát elektrotechniku, kde nám rozprávali, že zásuvke máme napätie v tom čase 220 V a tak ďalej. A mňa strašne zaujímalo, dobre, že 220 V je v zásuvke, ale koľko je tam ampérov v zásuvke? Nie? Tak som si požičal prístroj zo školy, nožikom som si vedel tú skrinku otvoriť, kde boli tie prístroje. Ja som sa zlakol, že ste niekde našli klinec. Dobre, pokračujem. No, doniesol som si na to bol miliampermeter. Nenechajú až to nameranie jednosmerného prúdu. Nie, a tie baránieky som pekne strčil do zásuvky. Čo sa udialo? Rána ako zdelám, polmetrový blesk u zásuvky a poistky vyhodil až na stĺpe. Nielen doma, ale ešte aj v HDS-ke vonku. Hej. Tak som pochopil, že som niečo urobil zle. Až na strednej škole, potom na fyzike som pochopil, že sa ampere nemerajú v zásuvke, ale na záťaži, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. A nemerajú sa miliampermetrom na takýchto veľkých spotrebičoch, ale ampermetrom s iným rozsahom. Takže, aby sme nedopadli tak, ako ja, keď s tým nebudeme vedieť robiť. A teraz tie lacnejšie Geigerové počítače, oni vám merajú, majú rozsah do 99 mikrosievertu. A to je drahšie, okolo 120 eur a viac, majú rozsah až do 1000 mikrosievertov, to znamená 0,1 milisievertu. No, a keďže som si to ja prepočítaval, tak tých 99 nanosievertov za hodinu, to je presne tá dávka, kedy do 30 dní musím zdvihnúť kotvy a odísť. Hej. Ale ak tam bude väčšie žiarenie, tak už mi to ten merák nenameria. A ja teraz neviem, či nedostávam. Veď to, že čím vyššie žiarenie, tak to je ten lacný vás vlastne povie, však on vám nameria iba toľko, povie, však je to OK, máte na to 30 dní a možno potrebujete za 2 hodiny zmiznúť. A presne o to ide. Hej, takže odporúčam tým ľuďom, ktorí si to chcú kúpiť, tak kúpte si ten s rozsahom do 1000 mikrosievertov alebo ináč 0,1 milisievertu. A budete to mať presnejšie. Ale pre tých, ktorí majú tento lacnejší, no tak musia odísť hneď. Lebo ja presne to dám. Tak ale otázka je potom, na čo vám je taký merák, viete? K čomu je to dobré? Áno, no tak je to dobré k niečomu, hej, ale... Lebo vy, on vám to meria do tej doby, že ale vedie fasa, vedie super, vedie všetko v poriadku, ale keď už není v poriadku, tak to nezistíte, iba vidíte, že to môže byť trošku horšie, ale viete, neukáže vám to, že teraz to máte jeden za hodinu. Hej. Áno, to je ten problém, hej. Takže ešte raz, tí ľudia musia mať nacvičené toto ščitovanie týchto čísiel za tou desatinou čiarkou s veľa nulami. A keď odbočím ku covidu,
Viete, takže tam tie respirátory FP2, či jak sa to nazývalo, oni sú primárne určené na zachytávanie prachových častíc. Áno. A prachová častica to je okolo 500 mikrometrov. Hej? Ale vírus chrypkový má rozmer 100 nanometrov. Hej? Takže to je tak... 100 je menšie ako 500, nie? By si povedal vedec Čekan. Čiže je to úplná hovadina, že nás do tohto nútili, lebo ten respirátor není schopný zachytiť vírusy. A keď som to aj niekde, tak sa ohradil, akože čo, my máme také nariadenia, tak sa pokašľujem. Ale viete čo, a zase, ak to zoberete tak, že viete, že ja neviem, máte nejaký pletený plot, hej, a teraz na to, keď ja vylejem vedro vody, tak nejakú tú vodu to zastaví, hej. Všetko nie teda, no. ale viete, ten drôt niečo zastaví. Hej? No. Dobre. Je to tak o tom zdravom rozume trošku, aby sme vedeli, že čo. Dobre, dáme si prestávku a potom budeme pokračovať a keď už sa bavíme o tom, že utekať, tak sa aj povieme, že kam. Vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň, prajem, Norbert, počujeme sa? Dobrý deň, prajem, počujeme sa, Adrianko, všetko počujeme. Všetko je hra na 110, počujeme aj pána Luptáka. Haló? Áno, počujeme sa. Super. Dobrý deň, tak, pán Lupták, mám ešte, než budem pokračovať, mám otázku, možno bude blbá, neviem, hej, ale toto som ja zase ja počul od bývalých vojakov, Američanov, ktorí pravia, že Keď im to tam tí Rusi rozstrieľali tú kôlničku s tými britskými a s tou britskou municiou, že sú nejaké, a ja teraz neviem, hej, ja sa v tomto nevzdávam, som potom nepátral, ale či o tom viete niečo, že z toho unikajú nejaké alfa čiastočky, ktoré dokážu zamoriť pôdu na nejakých 10-15 rokov v tom okolí. Áno, unikajú z toho takéto častice, čítal som o tom. A to zamerenie pôdy je jedna vec, ale potom sú tam ešte aj tri druhy žiarenia. A nie je to žiarenie ako pri klasickom jadrovom výbuchu, ale jednoducho to najnebezpečnejšie je to alfa žiarenie, takzvané, ktoré najviac škodí ľudskému organizmu, nie gamma žiarenie a nejaké iné typy žiarenia. A to som tam asi nedopovedal, že po tom incidente v tom týždni, keď sa to stalo, tak bolo také veľa dažďa nad Európou aj nad Slovenskom a samozrejme ten dážď urýchľuje ten spád, hej, že sa to z tej atmosféry, ak tam teda čosi bolo, tak sa to spláchlo na zem a nedostalo sa toho toľko niekde ďalej, ale cez to všetko taký pík, taký vrchol sa tam vlastne udial, že ozaj sa namerala zvýšená radioaktivita v Poľsku a možno aj na Slovensku v rámci nejakého vrcholu, keď sa to stalo. Nej, ale to nevieme, lebo teda my bežní ľudia nemáme ten Geigerov počítač zapnutý stále, lebo on vám aj taký graf robí. Hej, vidíte, že to kolíše hore dole, ak tam bol nejaký pík, hej, tak by mi to ukázalo, ale tak nemám to zapnuté samozrejme, iba keď potrebujem. Ale toto majú zapnutí tí pracovníci z toho hydrometeorologického ústavu a tí, keby boli poctiví, tak by nám ukázali graf, tak to sa to tu chová už 2 týždne. Ani náznak nejakého zvýšenia, krátkodobého zvýšenia radioaktivity. Ale takúto informáciu sme nedostali. Ne? Takže, no, dobre. Dobre, ale bola tam teda väčšia šanca, že ten dážď to nejakým spôsobom uzemnil na tej Ukrajine. Áno, že to uzemnil na Ukrajine, jasné, že to ide do pôdy. No a odborníci už vedia potom povedať, že čo to znamená pestovať potraviny na takej... Ale treba čo najviac pšenice z Ukrajiny naťahať sem. Aj veď, prečo nie? Viete. Bude svietiť, hej, chleba, hej. Alebo keď si zoberiete, hej, teraz bavme sa trošku politicky, zoberte si tie svine anglické, hej, lebo nič inšie ja na toto nemôžem povedať, tieto prasatá, a potom tých sprostých, vymastených Ukrajincov. Čo oni sú schopní týmto spôsobom urobiť vlastnému národu. Rozumiete? Vlastným ľuďom, vlastné územie. Lebo ako čo teraz očakávajú, akože čo, že Rusy budú čakať,
a prídu tam s tankom a budú čakať, keď ich budú strieľať s ochudobneným uránom. Ako ja neviem, rozumiete, že toto, keď sa nad tým zamyslíte, už ja som to robil aj predtým, že to nemá absolútne žiaden zmysel, to tam posiela. Jedine, že chcete kontaminovať a zničiť Ukrajinu a tých ľudí, vtedy áno. Vtedy to má zmysel. Vojensky to nemalo žiaden zmysel toto. Len taká poznámka na okraj, že ja som tu citoval z nejakej tabulky, ktorú som si už pred niekoľkými rokmi teda stiahol, keď som začal propagovať, že kúpte si Geigerov počítač, a len zaujímavosť v slovenčine som ju nenašiel, iba v angličtine. Hej, takže tí, ktorí by chceli na kompletku tabulku rozpísanú, koľko sievertov, milisievertov, pri akej činnosti dostávame, no tak ako viem to preposlať, je prepísané do slovenčiny. Škoda, že tu nie sú takéto informácie bežne dostupné. No dobre, a poďme sa pobaviť ešte o jednej veci. Teda vravíte, že mám 30 dní, alebo koľko mám na to, aby som zdrhol. Kam? Keď to bude teda veľa tých sievertov, hej, tak kam majú ľudia utekať? Tak predovšetkým treba si namodelovať správanie, aké budú mať ľudia. A ľudí väčšinou chytí panické správanie. To znamená, že zrazu možno všetci chcú niekam odísť alebo a tak ďalej. A to už sa nedajú zodpovedne riešiť veci. Nemyslím si, že by sa dali len tak kúpiť letenky a odletíme si v pohode z Viedne, z Bratislavy, z Budapešti, kde chcem. Dobre, ale ja vás to preruším. Ako bavme sa o tom, pretože vieme, akým spôsobom fungujú vlády. Hej? Ak vy si to sám viete namerať, tak máte určite tú informáciu skorej, ako čo vypustia oficiálne zdroje. A ja si myslím, že tam nejakú dieru 2-3 týždne a možno aj mesiace budete mať. Hej. Keď si to nameriate sám. Lebo oficiálne oni vám to budú zatlkať až do konca dní. Hej. Že väčšina ľudí sa k tej informácii nedostane, lebo proste nedostane sa. Hej. Viete, keď buchol Černobyl v 85. či 4. roku to bolo, tak takisto. V 86. 26. apríľa. Nie, všetko bolo v poriadku, médiá mlčali a potom priznali len mierne zvýšenie. No tak viete, kto si to nemeral, tak vlastne nevie, že čo tam vlastne, aké to bolo nad Slovenskom, aké to bolo na Ukrajine, to vieme, hej, ale aké to bolo nad Slovenskom v tom čase, no ťažko sa dohadovať. Lebo nebola taká informácia. A možno máme čestnejšie teraz vlády, ako sme mali za komunistu. A povedia pravdu. Ja si pamätám, že na Viedni, v Nitre sme chytali Viedeň, tak Viedenčania zatvárali okná, neviem, a u nás úplná pohoda, však nič sa nedeje. Aj. Chodili sme na v maji, takže tak toto bolo. No, no dobre, povedzme, že máte teraz skorej tú informáciu, lebo ste to sami namerali. A čo s tým teraz? O to presne ide, že musíme mať skorej, a ešte krok pred tým, že musím vedieť, keď to príde, ak to príde, že čo budem robiť. Tak ako povedal v tejto relácii pán Poláček, že nikto si neželá veľký jadrový konflikt. To je pravda. Ani Spojené štáty si neželajú globálnu jadrovú vojnu, lebo to v podstate znamená... A čo taký malý lokálny jadrový konflikt? To si tiež neželajú? Ale malý lokálny jadrový konflikt na území slovanských štátov, bukureskej deviatky, taktickými jadrovými zbraňmi sa pripúšťa. Aj to by nebolo. To nie je až taká hrôza, že? Pre Američanov. Nie je až taká hrôza pre Francúzov a pre Španielov a tak ďalej. Hlavne Britov a Američanov. Ani Britov a Američanov, ale je to hrôza pre Ukrajincov, Rusov, Slovákov, Čechov a tak ďalej. A s týmto treba počítať, alebo dokonca nemusí byť jadrový konflikt s taktickými jadrovými zbraňami, ale môže byť iba jadrová provokácia, nejaká tzv. Špinavá jadrová bomba, čiže rozprášenie radioaktívneho materiálu. Teraz by sa do toho obuli médiá a povedali, tu nám Rusi, čo si nám tu zamorili územie, vyhlasujeme mobilizáciu a neviem čo všetko, rušíme voľby, že? Lebo mimoriadna situácia alebo výmočný stav, alebo jak sa to nazýva, a toto je reálne. O tom to hovoria vojenskí analytici ako pán Koller a ďalší, že toto je jedna z možností, že sa takéto niečo udeje, jadrová provokácia. No a vtedy je fakt dôležité vedieť, dobre, udialo sa to, vymýšľam si, že niekto nad Bratislavou rozprášil nejaký radioaktívny materiál,
koľko to bude v Turčianskych Tepliciach, Košiciach, Trnave, vo Viedni. Hej. Asi tak. A... No, dobre, ale ono to záleží aj podľa poveternostných podmienok, ako to nie je len tak. Odkiaľ fúka vietor, takže... Možno, viete, možno v Trnave budú fajn a vo Viedni to tam bude fičať, viete. To je otázka, že... No však poveternostné podmienky, samozrejme. Tak dneska už máme to počasie v mobiloch, aplikáciu a vidíme, aký fúka vietor, odkiaľ kam, kedy čo. Tak tu človek musí trošku zapojiť tie mozgové závity a sám sa rozhodnúť, aha, a toto urobím, lebo. Hej. Takže ak by to išlo z východu na západ nejakým vetrom, no tak asi nebudem v tú chvíľu utekať na západ, ale dajme tomu na juh. A ja iba do toho vstúpim, aby som ľuďom ozrejmil to, lebo hej, je veľmi dôležité. To znamená, že robíte niečo, čo nie je panické. Hej. Ak viete, prečo to robíte, tak toto je to lebo. Hej. To tam musí byť. Tak. A teraz, aby som teraz mohol niekam sa pohnúť, za prvé odporúčam každému, držme si pre istotu plnú nádrž pohodlných hmôt v našom autíčku, aby sme to nevytankovali skoro do sucha a potom raz za čas natankovali. A kúpme si pár kanistrov, najmä tomu 20 litrových benzínu alebo nafty a majme akože v zásobe tie pohonné hmoty aspoň na 1000 kilometrov. Nebo bežné auto, dajme tomu 800 až 1000 kilometrov, prejde na plnú nádrž, ak to nebudeme náhľať veľmi. A ešte, ak mám 100 litrov, 5 kanistrov, 20 litrových, zoberiem do kufra, tak tých 2000 kilometrov prejdem, aby som mal nejaký manevrovací priestor. A zase preroším, lebo musíme dať komplexné informácie pre tých inteligentov, čo máte elektromobily, tak si samozrejme musíte zobrať nejakú mobilnú Hondu, však nejaký generátor, ktorý vám to dobije počas jazdy. A aj tak potrebuješ ten benzín alebo naftu. My sme, pán Lichtner, mali v januári 2020 prvú reláciu spolu na vašom rádiu alebo rádiu televízii a tam som povedal, že môj názor na elektromobilitu je ten, že oni znehybnia obyvateľstvo. Áno. To je na znehybňovanie obyvateľstva. Lebo už tých 100 litrov nádrží, teda v bandaskách vám dá určitý manevrovací priestor. Nehovorím, že slobodu behať po kontinente neomezenie. Ale je to aspoň čosi. Hej. Takže toto, čo teraz ako budem hovoriť, tak to je o tom, že keby tu nastal nejaký obmedzený jadrový konflikt iba takzvanými taktickými zbraňami, ak by mala byť globálna jadrová vojna, tak sedme doma, modlíme sa a už si nemá zmysel nikam odchádzať. Takže áno, sledovanie smeru vetra, predpokladajme z vojenského hľadiska, že tie západné krajiny sú v týle. Španielsko, Portugalsko a tak ďalej. Takže pravdepodobne, ak bude fúkať priaznivý vietor, nie tým smerom, by sme sa mali pomaly alebo rýchlejšie presúvať tam niekde. Hej. Radšej včasšie ako neskôr. Ešte raz takéto rezume z toho prvého vstupu. Jeden sievert za jeden rok je zle a bezpečná dávka je desatina z toho. Čokoľvek nad jednu desatinu sievertu za jeden rok, rozmýšľajme o odchode. Hej. Takže to je celá matematika takáto. A opäť treba, ako myslíme na tie pohonné hmoty, tak musíme aj myslieť na nejaké to záložné územie, kam pôjdeme. Spočiatku teda ja odporúčam tie krajiny tej západnej Európy, Španielsko, Kanárske ostrovy alebo niektoré takéto ostrovy, čo sú teda tu bližšie k domovu. Alebo potom je mnoho ľudí, ktorí už doslova už teraz balia kufre na Slovensku, nie len kvôli jadrovému ohrozeniu, ale kvôli celému tomu smerovaniu k tomu touto kontrol, tej totálnej kontrole krok za krokom. Hej, a opúšťajú Slovensku a sťahujú sa od Mauricia až po Južnú Ameriku a cez rôzne ostrovy ako Kostariku. S predstihom niekoľkých rokov.
si tam už prenajali alebo kúpili nehnuteľnosti. A jednoducho to je také predvídavé konanie. Hej. A teraz opäť bežný človek si myslí, no a to je iba pre tých, čo majú tú zlatú lyžičku v ústach alebo či striebornú čiaku, že to je iba pre tých bohatých. No, není pravda. Hej, prenajať si nejaký domček, bytík, apartmánik v krajinách takýchto, nazvime to ostrovných, ktoré nie sú v Európskej únii, ako napríklad Kanárske ostrovy patria Španielsku, je v celku lacná záležitosť. Hej, my sme si s kolegom aj s pár priateľmi zabezpečili také náhradné bývanie, zatiaľ na škaredé zimné mesiace, napríklad treba na ostrove Mauritius. Pri skromnosti dvojizbový apartmán alebo taký bytík na jeden mesiac okolo 200 eur. Hej. Jasné, že môžete mať veľký dom s bazénom za 4000 eur mesačne, hej, ale 200 eur na mesiac podľa mňa ani pre bežného človeka nie je veľa. Hej. A teraz musíme vedieť dopredu, ako je to s tými vízami, čo všetko si mám zobrať, že dopredu musí mať zabezpečené, ak berem nejaké pravidelné lieky, tak aby som mal aspoň na 3-4 mesiace nejakú zásobu, kým sa niekde uchytím lieky, bez ktorých človek nemôže byť, ja neviem, na vysoký tlak alebo na čokoľvek. Takže musím na to myslieť, na takéto drobné praktické veci. Včera som telefonoval, alebo nevolali jedni naši poslucháči alternatívy, že oni si zase niekde na nejakom ostrove pri Hondurase našli pekné bývanie, alebo je tam, vzniká tam československá kolónia, stavajú sa tam také pekné domčeky a toto tam vzniká niekoľko rokov. Čiže je tu skupina ľudí, a to sa počíta podľa mňa už aj do tisícov, ktorí dávno predtým, než mňa to vôbec napadlo, už takéto veci riešia. Hej, že raz môže nastať situácia, že tu bude veľmi zle, alebo že nechceme tu žiť. Hej. Takže toto je veľmi dôležité. No a teraz sa bavíme o tých vízach. To je pre každú krajinu iné, ale väčšinou to tak býva, že tie turistické víza sú tak na 3 mesiace v roku, že vám to dajú na letisku, na tom príletovom letisku. Netreba žiadne povolenie, žiadosti a takéto veci. Takže tak je to aj presne na tom ostrove Mauriciu, že bežné turistické víza dostávate na 90 dní, alebo maximálne na 90 dní za pol roka. A potom na druhého pol roka takisto môžete mať 90 dní bez nejakých veľkých problémov. Len akurát treba vycestovať z toho ostrova na pár dní, aby ste sa zase mohli vrátiť v rámci druhého pol roka. Bez nejakých ďalších vybavovačiek. A potom samozrejme aj Mauritius, aj ďalšie krajiny umožňujú dlhšie víza. Hej, či sú to rôzne pracovné víza, dôchodcovské víza, prémium víza. My sme to urobili tak, že sme si v prvej etape vybavili tzv. Prémium víza obnoviteľné na jeden rok. Dá sa to robiť cez internet, nebolo tam treba, ja neviem, cestovať. A aj keď ten proces schvaľovania trvá, dajme tomu, mesiac alebo niekoľko tak, hej, ale nebolo to nič hrozného. Aby sme neboli stresovaní, že na turistické víza, že už musím vycestovať, lebo, hej. A potom som sa pustil do procesu vybavovania 10-ročných víz, kde už máte tzv. Ich, ako keby, nazvime to, náhradný občiansky preukaz ako rezident, hej. A toto je výhoda toho Mauricia, že oni tam lákajú ľudí, aby tam žili. Samozrejme nie nejakých bezdomovcov, ale aspoň takých, čo sú tam schopní si udržať nejaký prenajom a utrácať tam peniaze. A platiť DPH do štátu. Hej. To je ako ich rozumná politika ekonomická. Takže dostal som už potom tzv. 10-ročné víza. To je už taký zložitejší proces. Treba na to originálne dokumenty a otvoriť si tam bankový účet a takéto veci. No, trvalo mi to skoro 3 mesiace, kým som prešiel si touto túrou, lebo to je taký systém pokusomil a tak ďalej. Takže môj taký plán, alebo mňa a manželky, bolo vždy, že až raz budem na dôchodku, čo už rok som,
tak tie škaredé mesiace, minimálne tie 3, november, december, január, ako budeme niekde v teplých krajoch. Spytočne sa tu dívať na zamračené, unaháňané tváre predvianočných ľudí, čo robia predvianočné nákupy, ako to ma nikdy nebavilo. Z ekonomického hľadiska, aspoň u mňa to tak funguje v Trnčianskych Tepliciach, že 80% nákladov na vykurovanie v tom domčeku, kde bývam, sa minie november, december, január a polovička februára. 80% vykurovacích nákladov. A keďže ste v tom čase, ako keby je človek mimo toho domu, no tak sa významne šetrí, že si môžete dovoliť kúpiť aj 2 letenky, alebo 3 spiatočné. Už len na tom, čo sa ušetrí na tom bývaní, na tom kúrení, pardon. Takže odkedy som nejak zverejnil, že teda ideme aj týmto smerom v rámci za A plánu B, že mať nejaké pripravené záložné územie, ale za B aj v rámci dovolenky. Pretože od určitého veku, vy ste dvaja, Adrián aj pán Norbert, ako ešte mladí ľudia, že, ale tak už po tej 50... Povedzte to mojim kolenám. Hej. Ja som niekedy pred 10 rokmi čítal taký rozhovor s nejakou herečkou, už ani neviem ktorou, takou 70-ročnou pani, vo výbornej kondícii. Hej. A sa jej ten novinár pýtal, jak to, že je v takej dobrej kondícii, všetko funguje, na turistiku chodí mladica. Ona povedala, ja som si vždy dopriala 3 týždne v slovenských kúpeloch. Hej. 3 týždne rehabilitácie, kúpele, masáže a tak ďalej. A vlastne obišlo ju to také, bo tu ma bolí koleno, tu chrbát, tu neviem čo a už také pokrivkávanie. Hej, a to plávanie je výborná aktivita. Hej, to by človek nepovedal. A teraz máte rozdiel plávanie na Kanárskych ostrovoch, Chorvátsku, alebo v tej exotike, kde to more má 30 stupňov. Hej, keď máte 30 stupňové more, tak tam môžete plávať mori hodinu a pol do poludnia, hodinu a pol po obede. Viac vás nebude baviť. Ale skutočne plávať, nielen si močiť kosti. A tie svaly, klby, šľachy, to sa tak uvoľní a tak sa to dostáva do kondície, môžem to povedať sám, na vlastnej skúsenosti z tejto zimy, že to je nepopierateľný zdravotný benefit. Hej. Ja som sa nevedel vystrábiť z operácie menisku 2 roky, akože bolesti a nepomáhali žiadne injekcie. Za 6 týždňov na Mavriciu, čo som intenzívne plával, zrazu som cítil, že už ma to nebolí konečne. Hej, tá zbabraná operácia. Lebo to by nemalo... Pán sa nechal operovať niekde na Slovensku, že? Ja som sa nechal operovať v Martine, u súkromného nejakého doktora, nebudem ho tu menovať, ale nebol to dobrý nápad. Možno to bolo také, že ja vás operujem, ale potom choďte na Mauriciu na pol roka. Tam za to potom z toho vystrábite. Dobre, pán Lupták, ideme do prestávky a potom necháme samozrejme poslucháčov, ktorí budú volať do štúdia 54. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem aj ja. Telefónne číslo 0908936277 a už zvoní telefón. Si predstav, ha. Prekvapenia. Dobrý deň, nech sa páči. Počujeme sa? Áno. Dobrý deň. Všetkých vo spolu zdravím, či je Roman Nová Baňa. Čau, Roman. Samozrejme, ale teraz som nasratý. Prečo? Môj syn pred 2 rokmi, 25-ročný chlapec, špirálová zlomenina holenej kosti, operácia Banskej Bystrici na traumatológii, doktor Holas, zmrvená operácia a teraz je už druhý rok na invalidnom dôchodku. To len na margo z toho, že nemenovania, čo Pali hovorí tam. Ahoj, Palko. Pozdravím. Ja keď sa pozriem z okna domu, ktorý som vybudoval 30 rokov, ja mám slzu v oku, ja nemôžem stáť toho dísť. Ja proste som tu priviazaný mentálne, psychicky. Mám posadnú mrkvu, že ja viem, že to je trápnosť, len odvres, chlapi. Zdravím vás. Pozor na Bystricu. Čaute sa. Ďakujeme. Ďakujeme. Ja som bol obvinený, že šírim hoaxy. Lebo? A oprávnene.
píše mi pani Emília, páni z Infovojny, srdečne vás pozdravujem. Včera ste sa v súvislosti s kritikou poslanca advokáta Alojza Baránika dopustili isté nepresnosti, ba priam omylu. Nie je pravda, že advokát Baránik nikomu nikdy v súdnom spore nepomohol. Mne veru, áno. Zastupoval totiž protistranu. Aj vďaka jeho skvelému odvolaniu som bola úspešná v súdnom spore, takže si myslím, že aj jeho advokátskym schopnostiam vyhrali súdne spory mnohí iní, ktorí boli protistranou tých, ktorých zastupujú. Dobre, takže môžeme povedať, že Baránik pomáha nezištne zadarmo proti strane, hej? Tak niekomu áno. No tak potom, tak sa ospravedlňujeme. Máme telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Ahojte, tu je Tibor. Čo sa týka toho výbuchu a čo sa týka toho vysvetlenia fyzikálneho rozmeru Sievertu, no prvé, čo som urobil, bolo, že som išiel proste na ventusky.sk, našiel som predpoveď počasia ešte vtedy, keď sa to stalo, po 13. v sobotu. No a videl som jasne, že proste ťahali vetri severozápadne v úhle 45 stupňov, proste niekde na ten poľský Lublin. A nás to úplne len tak lízlo. A vôbec nepršalo, pretože to sa stalo 6:10, takže ráno, takže pršalo niekde nad Maďarskom, a kým sa pohnú tie vetry nejakou rýchlosťou, tak až o 5. večer niekde nad Košicami, takže my sme mali sakra veľké šťastie. A nakoniec ešte, čo sa týka CT-čiek, keby to náhodou aj sem sa dostalo, nejaké radiačné pozadie, že by bolo zvýšené z jedného mikrosivertu na niekoľko, tak bežné rengeny, ja neviem, zubov máte na 7 mikrosivertov. To by sa vám zmenilo, pozadie museli by ich prekalibrovať. To znamená, že by boli výpadky, a toto by každý videl. Proste, že by boli také svetlé tie snímky. No a čo sa týka toho Mauricia, to sa mi moc nepáči. Treba si vybrať, že či človek chce zdrhnúť a byť posratý pri prvej príležitosti, alebo ostať a bojovať, lebo o tom nemá nejakú moc veľký zmysel byť v národnej koalícii, ono si to trošku tak odporuje. Takže treba, bohužiaľ, no, je to nepríjemné s tými ľuďmi, niekedy dostane človek aj po papuli, ale to je naša práca, presviečať tých ľudí, hlavne tých, čo nechodia voliť. A môže to byť nepríjemné, ale treba bojovať, ale byť medzi svojimi v úzkom kruhu, potlapkávať sa, tým sa nič nevyrieši. Majte sa, dopo. Ďakujeme, bavíme sa o žiarení, ktoré ťažko budem s nejakým samopalom proti nemu bojovať. Bavíme sa o starých ľuďoch, bavíme sa o deťoch, o ženách, ktoré sa starajú o tie deti. Takže tá informácia tu je a každý nech si s ňou robiť, čo chce, si myslím ja. Kto má mail, ja. Igor ja, pán Lopták, áno? Ja som chcel len poznámku aj k Romanovi, aj k tomuto pánovi. Samozrejme, aj ja mám starý dom, len ja som ho trikrát prerábal, a ešte predtým niekde predošlý majiteľ. A mám k tomu samozrejme citový vzťah a nechcem sa odsťahovať do zahraničia, tu chcem na Slovensku žiť. Hej, len ten môj plán kvázi bol ešte už dávno, v hlboko mierových časoch, že prečo by dovolenka mala trvať 10 dní, tak keď raz na to budú podmienky, tak nech je to mesiac, dva, aby aj to telo z toho niečo malo, a už sa veci vyvinuli tak, že jednoducho už treba rozmýšľať nad tým plánom B. Ale cez to všetko v nejakých mojich videách som mal také komentáre, že pán Lupták uteká zo Slovenska, tu treba bojovať a tak ďalej. Hej, tak áno, začal som bojovať a nechal som sa teda prehovoriť a vstúpil som do Národnej koalície ako riadny člen a idem všetko preto spraviť a zabojovať, aby bolo čo najviac rozumných poslancov v parlamente. Opúšťam moju zónu komfortu, hej, a som si plne vedomý, že to sa bude chodiť po mítingoch, že nebude sobota, nedeľa. Som si plne vedomý, že som zameral vstupom do tejto národnej koalície a prijatie aj kandidatúry, teda ak nejaká bude, na seba pozornosť všetkých orgánov a tajných služieb,
A nie len na mňa, ale ešte aj na mojich príbuzných. Lebo to tak býva, že vás začnú lustrovať, kde by sme na koho čo vytiahli. Hej. Takže áno, idem bojovať. A keď náhodou budem zvolený, lebo ma ľudia prekrúžkujú, tak budem v slovenskom parlamente. A keď nedostanem tú dôveru a neprekrúžkujú ma, tak aspoň nejaké preferenčné hlasy, ktoré určite budem mať, či ich bude 100, alebo 1000, alebo 5000, ja neviem, tak aspoň pomôžu nejakej strane, nejakým kandidátom, ktorí bojujú o to Slovensko. A teraz nechcem, ja som si vedomý, čo je Slovenská národná strana, ale ten počin, že otvorili kandidátku, tak to je veľmi, veľmi dobrý krok. Treba sa nás za to pochváliť. Ja som do roku 2000 bol člen Slovenskej národnej strany, alebo 2001. A nezaznamenal som tam nikdy žiaden programový rozpor. Ak tam boli nejaké rozpory, boli teda osobné animozity medzi takým predsedom, podpredsedom a tak ďalej, ale nikdy táto strana neuhla z národného programu. Predsedovia prichádzajú, odchádzajú, nikto tu není na veky, ani my, ktorí vedieme túto debatu teraz v tomto rádiu. Tak len k tomu, už sa k tomu nechcem... Dobre, máme telefonát, dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, volám z Košíc. Ja mám len jednu otázku. Pán Ľupták. Čo vlastne vybuchlo v Nagasaki a v Hirošime, keď niekoľko rokov, po niekoľkých rokoch tam sa rozvinul život a žijú tam ľudia doteraz? Ja len toľko. Ďakujem. Vybuchli tam jadrové vojny nášho lídra, jadrové bomby, pardon, nášho lídra sveta Spojených štátov amerických, ktorí na bezbranné mesta hodili, si vyskúšali, že čo to spraví. Okrem tých ľudí, ktorých teda hneď zabil ten výbuch, tlaková vlna a milión stupňov teplota, tak tí ľudia, čo boli trošku ďalej, dostali dávku radiácie 4,5 sievertu za jeden deň. Polovica týchto ľudí zomrela na chorobu z ožiarenia do mesiaca. A ďalší tí ľudia zomierali postupne ďalšie roky, samozrejme na rakoviny, ktoré sa pridružili. V bolestiach, utrpení, nevinní ľudia tí s tou vojnou nič nemali. Hoci bolo Japonsko samozrejme spojenie z Nemecka v tom čase. A samozrejme tá radioaktivita časom vyprchá z týchto jadrových zbraní. To je niečo iné, ako keď vybuchne atomová elektráreň, ako sa stalo v Černobyle, kde to zamorenie je na dlhé, dlhé roky. Ale výbuch jadrovej bomby, alebo taktickej jadrovej bomby, to sú bomby, ktoré sú nižšej tej tonáže, nižšej síly, hej, tak oni nie sú tak stávané, aby zamorili dlhodobo to územie, ale aby iba prejavili svoju ničivú silu. Dobre, máme ďalší telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Zdravím vás, zakrypnutá Bratislava. Práve k tejto téme som chcel povedať pár poznámok. Keď budete utekať na ten Mauritius, treba si uvedomiť, že tie dávky sú zvýšené pre tehotné ženy a takisto tie mikrosvierty znižuje oblečenie. A čo sa týka toho počasia krásneho na Mauritiu, aby ste neboli, Pavli, tak sklamaní, keď tam budete mať krutú zimu. Lebo tento lokálny konflikt, ktorý vznikne, dajme tomu, medzi NATO a Ruskom, ovplyvní počasie na celom svete viac, ako si myslíme. No, tak to je asi všetko. Ďakujeme. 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 Tuto mi píše Igor. Adrián, aha, tak už je neskoro, už som menoval, tak nič. Ale Igor, môže byť, prosím, nemenovať celé meno, dobre. Mám informáciu od ľudí pracujúcich v Atomke v Jaslovských, že pri kontrole vonkajších filtrov bol nameraný bizmut vo zvýšenej forme, ale nie nad normy ohrozujúce zdravie. Radiácia nameraná nebola. Tuto je... No neviem, či budeme reklamu urobiť. Pán Lupták, to je otázka na vás. Spýtaj sa, kde je pán Lupták poistený. Tiež ma zaujíma prevoz drahých kovov. Beata. Otázka. Beata má plno zlata doma, čo?
Možno je to klientka, kto vie. Poistení sme, ale nemusím teraz rozprávať. Nie, nerobte reklamu. Máme telefón. Dobrý deň, nech sa páči. Zdravím, tu je Radio, ja z Teplíc. Ja by som chcel hosťovi podľať. Pálo, budem ti týkať, čo sa poznáme od mladá. Spomínal si, že si vstúpil do politiky, alebo vstupuješ na tej, neviem, to je tá koalícia, čo robí Danko SNS. Či ti nevadí tí ľudia, nie len v súčasnosti, ale hlavne v minulosti, ktorí tam pôsobili vo vysokých, alebo na vysokých pozíciách, ktorí to boli, jak by som to povedal, proste nikto, žiadni ľudia, a teraz mega, mega bohatí. Čiže tie pekné reči o národnom, o všetkom, a to z ich strany, to všetko len išlo sa ísť do politiky a napakovať sa. Ďakujem za odpoveď. Ďakujeme. Odpoviem presne. Áno, vadia mi takí ľudia, ktorí sú pokrytci a plné ústa nejakých národných rečí a pritom vidia iba seba. Áno, toto mi vadí, ale treba si uvedomiť, že toto není klasická koalícia týchto troch strán, ale títo iné strany ako Patriot a Národná koalícia prijali ponuku na otvorenú kandidátku a idú tam ako osobnosti. Hej, lebo keby to bola normálna koalícia, treba na to iné percentá, takže je to takto ošetrené. A ľudia sa práve môžu rozhodnúť a vyberať si. Majú 4 krúžky, 4 preferenčné hlasy dispozícii. Dobre, jeden krúžok dám pánovi Holiakovi, druhý dám, ja neviem, Martine Šinkovičovej, jak tam bude, tretí dám tomu a štvrtý dám tomu. Hej, takže... Viete, jak ste to teraz povedali o tých osobnostiach, sa pokúšam v tej mojej sprostej hlave nejakým spôsobom vydolovať, kto je osobnosťou v strane Patriot. Toto mi povedzte. Ty sa nesmej. Ty sa tam nesmej. No, ja za to nemôžem, že neviem. Bože. Adrián. To bola otázka na mňa? Áno, však, lebo rozmýšľam, že kto by tam mohol byť osobnosťou. Takto, vôbec to je otázka definície osobnosti. Niekto povie, že ja som osobnosť. Som ja osobnosť za to, že som natočil pár videí a mám tam nejaké pozretie a neviem. Hej, či toto je definícia osobnosti. Takže to nech si rozhodnú tí voliči, koho uznajú za osobnosť. Hej, ale v strane patrí o tak isté lideri. Pozrite sa, poviem vám takto. Osobnosť môže byť hocikto, kto nemá skoliózu. To znamená, že má rovnú chrbticu. Hej. A môže to byť posledný kopáč tam niekde. Hej. A môže byť osobnosťou. A títo kdejakí, čo sa pasujú za osobnosti, títo pokrivené charaktery, tieto svinie dvojtvárne. A v telke, keď povedia, že on je osobnosť, tak určite je osobnosť. A je vedec, je odborník a ja sa z neho idem hneď po toto. Pozri, a nič za ním nie je vidno. Nič. Pozri, no ja som robil u cestárov pár rokov a môžem potvrdiť, že medzi tými chlapmi, ktorí robili fyzicky, bolo mnoho oveľa väčších osobností, ako vidím dnes vo verejnom živote. Však sa pozrie na takého oného, na takého na chodáka, nechcem Eddieho, hej. Ako nebláznite ľudia. No dobre, máme telefonát, koľko je hodín? Ešte môžeme. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, z Michaloviec, Eva, pozdravujem. Chcem sa spýtať toho Lupťaka, ja to čítam v článku, je to 2 roky staré. Žijú na kryptomenách, vyhýba sa eurám. Pavol Lupťak je kryptoanalytik, ktorý sa vzdal trvalého pobytu na Slovensku. Nejak málo presvedčivosti cítim z jeho prejavu tu u vás. A som sa spýtať, že prečo sa vlastne nechával prehovárať? Či mal trvalý pobyt už inde? A nejak ja cítim z neho, ako keby ukazoval cestu ako von z tohto Slovenska, ako keby stál pevne na nohách tu, stále. Veď tu som bola včera, predvčerom, pred dvomi, pred 20 rokmi. Proste pravý človek si nemá hľadať žiadne vrátne, kde si na Mauriciuse. Tak keď môže k tomu toľko. Ďakujem. Ďakujeme. Pán Lopták, len ja vypnem telefon, lebo už je veľa hodín. To, že ste... No, takto, treba povedať jednu vec, hej. Už nebudeme brať, sorry. Treba povedať jednu vec, hej, že pán Lopták, takisto ako pán... jak sa volá, Danko, nepočúvajú rady iných, ktorí si prešli týmito vecami, hej, a skáču po hlave do plytkého bazénu, avšak v poriadku. Hej.
Ale vy si uvedomujete, dúfam, že takéto telefonáty už dva boli také, že vám ako náhle ste vstúpili do tohto akože verejného života, tak vám pôjdu ľudia po krku. Hej. Budú spájať nejaký Mauriciu s tým, že či ste alebo nie ste nejaký národovec. Rozumiete? Hej, že tieto útoky, toto, čo ste tu dostali dnes, je slabý odvar, čo vás ešte čaká. Hej. Lebo Slovák rozmýšľa veľmi skratkovito. A ja to vysvetlím pani v Michalovciach a vysvetlím to každému. Že, alebo aj Romanovi. Hej. To, že je nejaký máš dom alebo byt a to rodná hruď a toto. Ja som veľmi zvedavý človek. Ja som vliezol na také miesta, bol som sa pozrieť na také miesta, kde sa mnoho ľudí neodvážilo. Chodil som so zbrojenou eskortou, ktorou mi bolo, lebo tam číhali snajpri a kde aké somariny som urobil vo svojom živote. Ale nemusím všetko vidieť. Jedna z vecí, ktoré ja nemusím vidieť, je pozerať sa na svoju manželku, ako zomiera na nejakú radiáciu. A môžem sa vysrať na celý dom, aj na celé Slovensko, ktoré si zvolilo túto bandu, ktorá nás ťahá do vojny. Rozumiete? Ako, prečo ja mám obetovať všetko kvôli tomu, že ja tu mám dom, alebo ja aj Slovensko. Keď polka Slovenska zvolí takých ľudí, ktorí mňa zaťahnú do vojny. Tak aby som vyzeral ako hrdina, tak sa budem pozerať na vlastnú ženu, na vlastné deti, ako zomierajú na nejakú radiáciu, ktorú spôsobila vaša Čaputová a ostatní kreténi. To sa odo mňa očakáva? To je potom hrdinstvo? To je byť pravý Slovák? Zapýtam ja, či pani Michalovce aj ostatní, či sa chcete pozerať na svojich blízkych, ktorí ste nevolili túto bandu? Či sa chcete pozerať na svojich blízkych, ako zomierajú? Či ja zomriem, alebo nie, to je jedno. Ale chce sa pozerať na nich? To sa pýtam. A zomrieš v dome? Toto je môj dom? No, tak ťa z neho vytiahnu nohami dopredu a celý tvoj dom skončil. Aj tvoj vzťah k tvojmu domu. My sa musíme ako národ dať dohromady a prestať sa nechať zaťahovať do takýchto sračiek. A ešte tlieskať. A čím viac dáme, odzbrojíme sa, čím viac dáme tým šeleným nacistickým Ukrajincom, tak tým lepšie to bude pre nás. Naozaj? Naozaj si to myslíte? Nech sa páči, zbal si taký paky a chod tam na východnú Ukrajinu bojovať proti tým odporným Rusom. Nie, svoje deti tam nepošle. Čaputová tam nepošle svoje céry. Že nie. Ale že Ukrajinci tam zomierajú na 100 000, to je OK. To je v poriadku. Však. A je tam plnonácko, ale koľko normálnych ľudí tam zomrelo? Rozumiete? Koľko ich zomrelo tam zbytočne? Lebo my si zvolíme takú vojbu, pošleme im stíhačka, všetko. Oni to vyhrajú nad tými Rusmi. Ako ste sa, vy ste šialenci? Jak môžu vyhrať s tými Rusmi? Toto mi povedzte. Lebo Rus, keď už bude zatlačený do kúta, tak tam bachne 200 kilotonové bomby a celá Ukrajina skončila. Aj s nami. Neprehrajú, tí Rusi nemôžu prehrať. Ako náhle prehrajú, tak skončilo Rusko. A keďže on má ten posledný gombík, no čo si myslíš? Nechá Nácko vyhrať a zničiť Rusko? Alebo teda, ak to má byť zničené, tak budete aj vy zničení. Lebo toto je veľmi jednoduchá logika. Nepočúvate toho Putina. Somariny batlia, Peťa. Ja sa ospravedlňujem, už som ticho. No, ešte jeden mail dáme. Ja mi môžem ešte tej pani odpovedať na toto. Ja som nerozumel celú tú otázku, lebo bola zlá kvalita toho telefónu, len že niečo čítala kdesi, čo si ja neviem, že čo. Ale my máme povinnosť chrániť svoju rodinu. A to vlastne pán Lichtner teraz povedal. Som otec, som starý otec a raz, keď tu nebudem, budem prastarý otec a praprastarý otec už na cintorine a tak ďalej. Ja som povinný myslieť na moje deti, vnúčata a ďalšie moje generácie, tak jak to robia sakra Židia po 1000 rokov. A sme povinní myslieť aj na vlastný národ. Čiže myslieť na plán B pre vlastnú rodinu a priateľov a hovoriť o tom aj v tomto rádiu je našou povinnosťou. To nie je pánske hunsústvo, že napríklad ja som si vybral dočasne Mauritius ako dovolenkové územie, ale aj ako nejaký plán B, ak tam nebude dobré, lebo tam nehnuteľnosť nekupujeme, nemáme za čo, tak si zrušíme prenájom, pôjdeme odum dál.
A keď budem zvolený do parlamentu, mojou povinnosťou bude myslieť na slovenský národ a tak aj konať. A kto si pozrie nejakú moju histériu a vyjadrenia od roku 1990, kedy som ako keby vstúpil do politiky, bol som tam 10 rokov, vo svojich názoroch som konzistentný. Vždy som vystupoval proti členstvu v NATO. Nebol som za členstvo Európskej únii, propagoval som teóriu mostov, že postkomunistické krajiny by mali byť mostom medzi Východom a Západom, aby sa nezvyšovalo napätie a tak ďalej a tak ďalej. Hej, a o tom sú dohľadateľné články v novinách z 90. rokov. Takže není to, že kam vietor aj plášti, čo ma poznajú, mám rovnaký politický názor, ale tieto veci sú našou psou povinnosťou ako rodičov. Myslieť na to, že sa niečo zlého môže stať. Tak ako keď vychovávam dieťa, tak mu poviem, nepchaj prsty do zásuvky, dostaneš ranu. Hej, takto to má byť. Takto nerozmýšľajú v rodinách. Ak takto nerozmýšľajú naši politici, lebo nás nevarujú, ach, to je veľmi zlé. To je veľmi, veľmi zlé. Ešte jeden mail predsa len, lebo je to k tomu, čo bolo povedané. Prajem vám dobré ráno od šálky dobrej brazílskej kávy. Kajco z Brazílie píše. Ja len tak na okraj aj tomu hosťovi, čo vám volal, že nedokáže odísť, lebo má tam dom. Verte mi. A určite vám to potvrdí aj pán Lupták, aj ostatní Slováci, čo žijú vonku, a aj Norbert samotný. Emigrácia nie je pre každého. Poznal som veľa Slovákov, Čechov, čo to vzdali a vrátili sa späť. Nie je to žiadna sranda. A ako sa hovorí u nás doma, chlebík je o dvoch kôrkach, ale v emigrácii je ten chlebík o troch kôrkach. Ja som vydržal, som teraz OK, ale nebola to sranda. A každý z vás, ktorý sa rozhodne odísť, musí rátať s tým, že niečo ho to bude stáť a niečo stratí. A nemyslím tým peniaze. Pozdravujem všetkých dobrodruhov. Je to pravda. Kajco, pozdravujeme do Brazílie. A posielam ti šamorínske zvony. Tiež je pravda, v Spojených štátoch, keď som žil, tak zase som poznal Čechoslovákov, ktorí už im to liezlo na nervy, tie americké somariny. A odišli domov. Mali našetrené peniaze, zarobili si, dalo sa v tej dobe, sa dalo zarobiť koncom 90. rokov tam nenormálny peniaz, normálne ako poctivou prácu. A do troch mesiacov to zavrátili naspäť, lebo vieš, ono to, jak by som to povedal, ono z tej Ameriky, v tých to Česko vyzerá oveľa lepšie, než z Česka Česko. A to isté platí pre Slovensko. Ale ono, ak doniesol peniaze, aj nejaký dom si postavil, a ja neviem čo, alebo chcel a toto, a keď zistil, že tak sa vrátil. Hej. Veľa ľudí bolo také, že radšej išli tam, kde fungoval systém. Spojené štáty v roku 98-99 a Spojené štáty v roku 2023 sú dve rozdielne krajiny, len aby ste teraz mi tu nevypisovali hlúposti. Hej, toto píše aj Paolo. Ten, že je zase na Sri Lanke, možno vo vysielaní sa objaví. Presne tak, ani šajnu nemajú tí ľudia, ako obetu ľudia žijúci preč dávajú. Hej. Hej. Je to iné, a však, proste asi tam cudzinec a môžu to byť tí najmilší ľudia a neviem, aký ústretovejšie, stále si tam cudzinec. A trvá to niekoľko rokov, aby si im dokázal nasávať tú kultúru nejakým spôsobom a si z toho povyberal veci, ktoré ťa dokážu obohatiť, lebo ak nepoznáš, že keď ho aj poznáš, nepoznáš ho dobre, nie si schopný vnímať to nepeňažné, hej, a tak sa tam stále cítiš osamotený. Stále si iba. A keď ste dva, je to lepšie, ale stále sa cítiš ako outsider a musíš začať vnímať a nasávať tú kultúru a to čo je okolo toho, hej, to duchovné, a z toho si vyberie. A vtedy možno trošku, ale stále to je o tvojom pocite a oni sa môžu na teba pozrieť, ale úplne inou optikou. Hej. Pán Lupták, ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem pekne, pozdravujem. Jedného dňa, teraz budem predpovedať, aj jedného dňa prídete za mnou a poviete mi, pán Lichtner, vy ste mali pravdu. Hej. To je celé. Len aby ste vedeli, že toto sa stane. Hej. Len aby ste vedeli, že toto sa stane. Ďakujeme veľmi pekne, samozrejme, za ozrejmenie tohto žiarenia a prajeme hodne, hodne šťastia. Ďakujem pekne, pozdravujem. A ešte možno taká vetička na záver, že ja viem, že je možné, že vám to poviem, že máte pravdu, ale... Že som mal pravdu, nie že mám pravdu. Takže že ste mali pravdu, hej. Je to vysoko pravdepodobné, ale ja by som nemohol kľudne spávať, ak by to dopadlo so Slovenskom veľmi zle, že by ešte raz bola zvolená takáto partia, aká je teraz pri vláde,
že mal som tú možnosť to možno trošičku prispieť k zmene a som to neurobil. Viete, ono so Slovákmi je jeden problém. Ja teraz nebudem hovoriť ako o nejakom národe, je to môj národ a ja som veľmi podobný, len život ma naučil na iné veci. Hej. Abo som zistil, že to slovenským spôsobom proste nejde. To, že my sme taký emotívny národ, hej, a robíme veľa vecí emotívne, teraz neviem, jak Taliani, ale proste je tam veľa emócií. Hej. Tým sme samozrejme zaujímaví a neviem čo. A je to super a je to fajn. Hej. Ja som radšej, keď mám emotívny národ ľudí okolo seba, než nejakých chladných hajzlíkov z Londýna. Určite áno, hej, 100%. Mi to vyhovuje viacej, sám som taký. Ale sú situácie v živote, keď tie emócie musíte vyhodiť, musíte ich dať preč a musíte chladnokrvne kalkulovať. Obzvlášť, ak ide o vašu budúcnosť, budúcnosť nášho národa, nášho štátu a našich detí. Vtedy emócie nepomáhajú. Rozumiete? Nejaké zbrklé rozhodovanie na základe nejakých mimozmyslových kravín, ktoré vám tlačia do hlavy a nie ste si toho ani vedomi, lebo čumíte na telku a ste zhypnotizovaní. Sú veci, kedy musíme kalkulovať a emócie, lebo skončíme. Pretože tí chladnokrvní psychopati, hej, on emotívne nerozmýšľa. On kalkuluje a zničí ťa. A sa pýta, že prečo a prečo nie. Lebo môže. Dobre, ďakujem ešte raz. Adrianko, kde si moje zlaté? Ďakujeme, pán Lupták. Ja som tu, ja ti pozorne počúvam. Aj. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem vám za podporu, za spoluprácu štúdiu 54. Pánovi Luptákovi za reláciu. Počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra krátko po 9. Takisto ďakujem hosťovi Adrianovi, poslucháčom, divákom, ktorí podporujete tento projekt. A poďte sa, dostanete tú informáciu, vy si s ňou robte, čo chcete. Hej. A že či niekto chce alebo nechce, ale určite niektorí ľudia sa nechcú pozerať na svojich blízkych, ako umierajú, lebo Čaputová, lebo kreténi, slnečkársky, hej. A týmto sme sa snažili dať aspoň nejakú informáciu, ktorá vám možno pomôže, a možno nie. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú, veselú dobrú noc. Vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.